Tak krásný dobrý deň, je 16.00, asi dám posledné pár, 3 minutiek do 16.05, aby sme začali s naším programom. Som veľmi rada všetkým, ktorí prišli na čas. Dáme posledné minutky našim klientom, ktorí prídu, ktorí sa ešte prihlasujú. Dnes nás teda čaká bohatý program čísla o udržateľnosti o spoločnosti Gartner. Už tu máme s nami aj našho hlavného hostia, pani Indru Čekanovú, ktorú vítam týmto. A potom vás teda prevediem ukážkou digitálneho profilu udržateľnosti od SmartHead a potom na konci sa teda pustíme do spoločnej diskusie s našimi klientami a interaktívneho Q&A. Dám teda posledné minutky našim posledným klientom, ktorí sa stále pripájajú. A v 16.05 začneme. We are living in a time when human impacts on the environment are changing the face of our planet. Fast economic growth has pushed us beyond what our planetary boundaries can sustain. But now, it's time to rethink our behavior. It's time to act. Fortunately, there are people all over the world who realize the consequences of their choices. They want to buy products, invest into, and cooperate with companies who act in a sustainable way. In fact, 90% of global consumers are willing to switch to brands associated with good ideals. Having a corporate sustainability profile with SmartHead allows you to improve your sustainability performance and build a brand identity to be recognized as a company that cares.
Tak všetkých by som veľmi pekne chcela privítať na našom webinári udržateľnosti a vo svete Smarthead. Moje meno je Gabriela Mokošáková a pracujem ako Business Development manažerka pre spoločnosť Smarthead, kde, ako už video spomínalo, našou víziou je naozaj urobiť svet lepším a mať svet, v ktorom 100% firiem podniká udržateľným spôsobom. Časti, keď udržateľnosť znamenala iba Charita a CSR riešilo iba neziskové organizácie, je dávno preč. A vieme, že udržateľnosť sa posunula oveľa ďalej a treba ju ale posúvať stále ešte ďalej. Spolu so Smarthead sa už od roku 2016 snažíme pomáhať firmám s udržateľnosťou. Snažíme sa pomáhať manažovať ich aktivity a transparentne komunikovať s firmami, čo v rámci udržateľnosti robia. Čísla hovoria o tom, že na udržateľnosti naozaj záleží a udržateľnosť má veľké dopady na biznis. Poďme sa preto spoločne pozrieť na výsledky spoločnosti medzinárodnej, poradenskej a výskumnej spoločnosti Gartner, s ktorou spolupracujeme. V rámci ich prieskumu z roku 2020, kde sa pýtali 183 respondentov, vysoko postavených celosvetových manažérov, na otázky ohľadom udržateľnosti, vznikli veľmi zaujímavé výsledky. Čísla hovoria, že ľudia sa o udržateľnosť naozaj začínajú zaujímať ešte viac. Sú to práve zákazníci, kde až 63% respondentov odpovedalo, že zákazníci sú práve tí, ktorí vytvárajú najväčší tlak na investície do udržateľných iniciatív. Zároveň sú to aj investori, regulačné orgány alebo aj zamestnanci. Ako vidíme ďalej, najvyšší dopad má udržateľnosť na efektívnejšie využívanie zdrojov v rámci firmy. Dopady sú nielen o povedomí značke, ktorá v samozrejme branding, renome firmy, veľmi dôležité, ale dopady sú aj na inovácie a nové produkty v rámci firmy, vyššiu spokojnosť a angažovanie zákazníkov, nižšie náklady. Čísla hovoria o tom, že naozaj plynú výhody z programov udržateľnosti, či už v rámci roku 2020, ale aj do budúcna. Udržateľnosť po roku 2020 sa naozaj posunula ďalej. Udržateľnosť prešla veľkou zmenou aj v rámci toho, že sme mali vo svete veľkánsku COVID krízu. Podľa výsledkov až 52% opýtaných firiem prechádza k udržateľnosti a udržateľnosť sa stáva ich strategickým cieľom. 92% firiem odpovedalo, že výdaje na udržateľnosť sa naozaj zvyšujú, pričom čiastka investovaná do udržateľnosti sa v roku 2020 vo firmách zvýšila až o 5,7%. Zákazníci sú naozaj tí, ktorí vytvárajú najväčší tlak na udržateľnosť a investície do udržateľnosti. A COVID kríza ovplyvnila firmy tak, že až 70% nových otázok v rámci udržateľnosti sú otázky v rámci sociálne otázky. Otázky o vašich zamestnancoch, o tom, čo naozaj firma v spoločnosti robí. My ale zo Smarthead nezastávame a takisto sme pripravili naše vlastné čísla. V roku 2020 sme sa pozerali na to, čo si o našej platforme v rámci udržateľnosti myslia naši užívateľia. A naši užívateľia naozaj potvrdili, že až 95% z nich im Smarthead naozaj pomohol získať lepší prehľad o aktivitách firiem a o tom, čo firma v rámci udržateľnosti a biznisu robí. 94% našich užívateľov by naozaj doporučilo Smarthead svojej firme, ktorej pracuje. A 63% chce ľudí a užívateľov chce naozaj sledovať, čo firma zodpovedne robí a ako podniká. Zároveň sme takisto vyspovedali našich klientov a pýtali sme sa na to, ako sa im pracuje s našou platformou udržateľnosti. Až 80% našich klientov
klientov. Naozaj firiem využíva profil udržateľnosti na to, aby dostatočne komunikovala udržateľnosť a CSR. Naozaj 80% z nich odpovedalo, že im platforma v rámci komunikácie pomáha. 91 firiem, ktorí sú aktívni na našej platforme, používa platformu naozaj, využíva a platformu na možnosť centrálneho riadenia aktivít a komunikácie a považuje to ako najcennejší nástroj v rámci udržateľnosti. A 63% firiem vďaka profilu udržateľnosti zaznamenalo zlepšenie pri správe ich dát v rámci udržateľnosti. Čísla naozaj rozprávajú o tom, že SmartHead naozaj podporuje udržateľnosť a pomáha firmám v ich udržateľnom rozvoji. Pomáhame firmám s jednodušším riadením, rýchlejším vzdelaním aktivít. SmartHead motivuje a inspiruje naozaj malé a stredné podniky, aby sa stali súčasťou udržateľného podnikateľského prostredia. A práve preto sme spolu aj s našou hostkou Jindrou Čekanovou, ktorá tu je s nami, rozhodli sa vám povedať viac o tom, aké dopady môže mať práve udržateľnosť na biznis, prečo je veľmi dôležité transparentne komunikovať o udržateľnosti a takisto aj počítať impakty, ktorá udržateľnosť vašej firme robí. Preto by som ju chcela tu s nami privítať. Jindra tu s nami sedí. Dobrý deň. A budem veľmi rada, keď nám prezentuje svoj pohľad na udržateľnosť. Zároveň by som vám chcela povedať, že už teraz môžete písať otázky v našej interaktívnej platforme Slido. Link do Slida nájdete v čete, kde môj kolega Ondrík s vami zdieľal takisto ako link Slidu, takisto ako kód. A môžete už teraz sa pýtať otázky už počas práve prezentácie Jindry. Nech sa páči, predávam slovo Jindre. Dobrý den, těší mě. Tak já budu sdílet moji prezentaci, doufám, že mě vidíte. Dobrý den, těší mě, abyste věděli, odkud přicházím už přes 30 let, děsivě dlouho. Pracuju hodně mezinárodního rozvoje, pracovala jsem předtím jako investiční bankéřka, proto vím něco o biznesu a mám vlastní firmu už nějakých kolik je synovi, 20 let. A já pracuji mezinárodně pro mnoho klientů od Gates, Spojený národy, teď pracuji, mám projekt s Světovou bankou, mezinárodní neziskovky a tak dále. Tak my se možná díváme na udržitelnost malinko specificky, ale doufám, že ty cíle udržitelného rozvoje vám něco k tomu dají a my jsme taky udělali malou analýzu s mojím kolegou Hubertem Topinkou tady v Čechách, kde jsme mluvili s jedním potenciálním klientem, jak předávat, jak se naučit z těch 17 cílů udržitelného rozvoje, co by to přinášelo firmám. Tak tohle se vám budu prezentovat. Vidím, že je přes 30 lidí a vím, že mezi váma jsou taky vážně experti z Teska a tak dále, tak Kaufland, Tesco a další. Tak strašně mě zajímá vaše otázky a taky chci říct, já jsem Čecho-Američanka, rozená v Americe českým rodičům, moje děti jsou rozený tady, tak možná poznáváte nějaký přízvuk, proto vám to vysvětluju. Tak, asi víte, je plno věcí, co se překrývají. Řekněme, cíle a aspekty udržitelnosti je na jedné straně to triple bottom line, ten trojí zodpovědnost, lidi, planeta, zisk a firmy, co neřeší jenom zisk, ale taky lidé a planety, dopady jejich firmovní fungování na i lidi, i planetu, jsou na tom lépe. Co se mně strašně líbí, jsou firmy, co řekněme řešejí a snaží se přidávat přidanou hodnotu k těm cílům udržitelnému rozvoji, to jsou SDGs a tak
s tím začnu, potom budu chvilku mluvit o společenskou zodpovědnost firem, to je ten CSR, Corporate Social Responsibility, a to je, dost se to kreje s těma trojma zodpovědnostma. Pak máte vstup na nějaký webové stránky, co nějaký firmy v Americe a i nějaký teď neziskovky, kdo se snaží navázat spojení s impact investorama, a začínají používat tyhle měřítky, když mezinárodní rozvojové organizace jako CARE, Save the Children, ADRA, co tady funguje a další, mají neskutečně komplexní monitoring a evaluaci, protože ty dárci to vyžadují. Tak v nějakých věcech jsou o víc dál, si myslím, než firmy, co se zúčastní, teď jsou pro ně nový. Nová je udržitelnost a měření toho. Tak je to potřeba to řešit, to jsem strašně ráda, že jste přišli. Tady vteřinku, já to dám na větší, jestli budu moct to dát na... A to je jedno. Tak tady máte pro dosažení cílu do roku 2030 neskutečný číslo, investice 4 až 6 trilionů dolarů. To není milion, to není miliard nebo bilion, trilion. Tak Spojené národy a my všichni potřebujeme investice od firem něco dokázat z těch 17 plánů a jsou v nějakých věcech dost pozadu. Mnoho věcech z těch 17 jsou dost pozadu, 16 de facto, této 17 partnerství jsou dost pozadu. Jistě vy je znáte, je to první konec chudoby, konec hladu, zdraví a kvalita života, kvalita vzdělávání, rovnost mužů a žen a tak dále, méně nerovnosti, život ve vodě, klimatické opatření, to je velmi důležitý teď víc a víc. A taky udržitelná města a průmysl, inovace a infrastruktura a důstojná práce, to je často důležitý pro lidi, aby to sledovali. Já lituju, že jsem nenašla grafiku tohle česky, ale mně se tohle strašně líbí, protože de facto všech 17 připadá jako, že to vážně takový všechno pod sluncem. A de facto spadne pod pěti takových kategorií, takových kyblíků. A jeden je, že takový základní věci, co lidi potřebují k životu, zdraví, čistou vodu, aby se najedli a tak dále, je v jednom takovým kyblíku. Další je empowerment, to je, že lidi jsou schopní mít decentní práci, že jsou ta rovnoprávnost, že mají dost vzdělávání, že mají vstup k inovaci, že můžou inovovat ve vlastní práci. Klimatická změna, to je velmi specifické, ale možná nejdůležitější téma na celém světě teď. Kapitál z přírodního kapitálu, to je voda, vzduch a zem a taky governance, to je jak to všechno obhospodařujeme. Doufám, nevím, jestli myslím, že každý tohle co dostane, potom já neprojdu všechno, ale převážně, jak se to, jako do těch kyblíků s tím CSR, se to dává do takových kyblíků, lidi je společenská, ekologie je planeta a ekonomie je zisk. Tak se to víceméně promítá stejně. Proč máme do toho investovat, řekněme, já vezmu tu část ekonomickou, snížení nákladů, zvýšení příjmů, efektivnost, řekněme SDG 8, zaměstnanost a práce, 9 infrastruktura, udržitelná, 12 udržitelná spotřeba a výroba, jednička konec chudoby, dvojka konec hladu, trojka zdraví. Převážně firmní strategie pro mezinárodní reporty jsou strašně důležitý, to sledovat, jak ta firma funguje, taky investice do firm v rozvojových zemích,
impactové investice nebo i CSR, když darujete nějaké, já nevím, nějaké prostředky, abyste podporovali nějakou malou firmu, aby se zlepšila produkci, kde část vašeho řetězce, tak dodržovat ty cíle jsou stejně důležitý tam a ten CSR, tu ekologii, ekonomiku a společenský takový to dobro ve světě, jak moc dobré děláme ve světě, aby jsme netěžili z pralesů a tak dále. A další je, taky se musíme dívat na příležitosti a rizika. Řekněme, použili jsme to dnes ten příklad, když jsme mluvili s tím potenciálním klientem, a to je, řekněme, SDG 12, odpovědná výroba, spotřeba, cirkulární ekonomika, ekologický, řekněme, obaly. Tak příležitost je, že obaly jsou dražší, ale kupující je recyklujou, lepší pro planetu, zaměstnanci a kupující si takové investice budou vážit, tak možná, že bude větší poptávka, ale rizika těch investic taky existují a to je, řekněme, ceny obalů můžou vstoupat nebo klesat podle poptávky a musí se změnit produktová nabídka. Tak všechny investice buď mají klady a protiklady, je to důležité si to promyslet. Společenská zodpovědnost firem. Jedna věc, co se mi strašně líbí, je de facto IKEA. Řekněme, jak transparentně informuje vaše společnost nebo ty mezinárodní neziskovky závazku ke globální udržitelnosti. Tohle je Smart Head, tohle to nabízí a myslím, že IKEA je jeden z jako pro mě hvězd korporacích, protože mají, myslím, že se to jmenuje, takže měla nějaký transparency report, tak to je dokonalý, protože každý rok ukazují, jak investují udržitelnosti velmi podrobně a jak se to mění rok po roku. Tak stále zůstává otázka, jestli obchody jsou nejudržitelnější. Já tady mám všechny možné takové odkazy, kde se můžete podívat se hloubš. Tady ohledně zase, to už jsem říkala, řekněme, lidi říkají, to je moc velká věc, jak se můžeme dosáhnout takový obrovský cíly, ale řekněme, to není tak neskutečně komplikovaný, musíme si to jako zjednodušit, řekněme, dosáhnout genderovou rovnost a posílit postavení všech žen a dívek, například ukazatel, když půjdete hloubš do těch ukazatelů, tak mají víc a víc indikátorů, co jsou dosáhnutelné ideálně, kdybychom vážně chtěli posílit pozice žen. Řekněme, podíl žen ve vedoucích pozicích, hodnocení a náboru lidských zdrojů ve společnosti u dodavatelů a hodnotovém řetězci a účelem podpory rovnosti žen a mužů. Tak není to jenom blabla, musíme, my to slibujeme, ale de facto nedodržujeme. Když začnete to sledovat, tak můžete reportovat na indikátory, co se děje v vaší firmě, nebo řekněme cíl 7, zajistit přístup k cenové dostupnosti spolehlivým, udržitelným, moderním zdrojům energie pro všechny, tak ukazatel 7,2,1 je podíl obnovitelné energie na celkové konce spotřeby energie, hodnocení dopadů investic na cíle udržitelného rozvoje je vynikajícím předmětem práce pro ziskové a neziskové investice. To je strašně důležité teď, tu zelenou energetiku. A potom řekněme cíl 12, odpovědnost výroby a spotřeby, řekněme do roku 2030, když končí tyhle SDGs tentokrát, podstatně omezit produkci odpadů prostřednictvím předcházení tvorby, snižování produkce, recyklaci, použití odpadů, ukazatel v rámci firmy, například reporting o zapojení firmy do ukazatele 12,5,1, co je národní míra recyklace tuny recyklovaného materiálu a jak my v Česku a na Slovensku, jak vůbec dodržujeme cíl, když, já nevím, naše národy chtějí
zlepšit recyklování o 50%, tak vy můžete říct, když to sledujete pořádně a prokážete to, my jsme zlepšili recyklování v naší firmě o 70% nebo 90% všech zbytků pro naší produkce je zrecyklovaný. To je úžasný cíl a co víte, jak víte, ono, řekněme, Albert například teď má strašně moc, ukazuje, co je hned za rohem od nás tady na Vinohradech, ukazuje, že je strašně zelený obchod, tak ukazují, jak oceňují lidi, co investují do udržitelnosti, jejich klienty a oni a je to dobrý marketing. Ještě pár mám těch slides. Je to ekonomický ten IKEA je výborná, jak jsem říkala, ekonomická rozvoje navrženého tak, aby byl ku prospěchu podniku, společnosti a životního prostředí. Ale jedna věc, co musím říct, je článek Harvard Business Review, když jsem napsala Harvard Business School, tady napsal strašně zajímavý článek, já jsem dělala blog a naše webové stránky Valuing Voices dají se přeložit i do češtiny, tam mám asi 30 jiných jazyků a jeden z nich je čeština, aby to nebylo jenom takový anglický je všechno. Tak jak poznamenává Harvard, to vede investoru k tomu, že se podívali na faktory, jaký je uhlíková stopa společnosti, využívají vody, řekněme životní prostředí, jejich produkci, úsilí o rozvoj komunity, sociální a rozmanitost představenstva. Promiňte. Taky si myslím, že je to ale strašně důležitý, že měření udržitelnosti životní prostředí a ESG, Economic, Social and Governance, není náhradou za pokrok. Tak měření je často nestandardní, neúplné, nepřesné a zavádějící. Tak to je jedna věc, co je takový to greenwashing, zeleným praním, je to hrozný, když vidíte, kolik firm říkají, že jsou udržitelný a já tomu moc nevěřím, než někdo ukáže čísla, protože já jsem politický ekonom, tak já ničemu moc nevěřím, než mám podklady. Investice IKEA jsou vážně dokonalý, protože řekněme, jaký materiály používají, co jsou udržitelný, z tomto z 2019 jejich reportu transparentnosti, 42% jsou udržitelný a tady máte, jak přijdou k těm číslem, tady máte jaký stránky a řekněme, ingredience jídel, co vařej, nebo produkci a tak dále. Řekněme to, co můžete používat doma a i teď recyklovat. Je to vážně pro mě takový vzor pro všechny možné firmy. A poslední dvě věci, co vám chci sdílet, je měření udržitelnosti jsou velký dvě takový velký organizace, komu co zpracovává, já nevím už, jak dlouho to dělám, tak 5 let. Global Impact Investor Network říká, že musíte stanovit cíle a očekávání, definovat strategie, vybrat metriky a nastavit cíle a řídit výkon. A tady máte odkazy na i ty indikátory, jako ten 7,2,1, jak jsem ukazovala dříve. A i firmní příklady, tam máte case studies, co by vám mohlo pomoct. A taky zpráva Global Reporting o hospodaření ekologických společenských dopadů, to je jiný GRI, to je z Holandska, to možná vám bude blíž. A konečně musíte si vybrat, jakou cestu zvolíte vy. Plno firm jsou, řekněme, zisk úplně pravo, to je nejdůležitější, proti impact, efektivnost, udržitelnosti úplně vlevo nebo dobrý dopad na planetu, na lidi i na zisk. Je to, lidi jsou strašně moc kousky toho. Ta tradiční firma je, řekněme, prostě dělají svoji práci a sem tam někomu něco dají.
jako filantropicky dělají, já nevím, darují na nějaký běh nebo něco takového, ale to nemůžeme říct, že to je, že investují do udržitelnost. Udržitelná firma, co je tato další, ta červená, integruje impact do jejich řetězce a dívají se, řekněme, na zisk dlouhodobě, možná malinko snížíme zisk na prvních několik let, když investujete, řekněme, do solárních panelů na všech budov produkci, tak to náklady se zvýší a možná chvilku zisk se sníží, ale na dlouhodobý dobro planety to bude lepší. Tak musíme se dívat na tu udržitelnost jako dobrá investice. Potom máme impact-driven firmy, co je už víc jako ty investoři, sociální enterprise, to taky investoři a charita je úplně na druhé straně převážně s nima pracuju. Tak doufám, že máte nějaké otázky, těším se na ně. Doufám, že vás to zaujímalo nebo alespoň jste se nenudili. Ďakujeme, Indra. Ďakujeme za tvoje asi nielen myšlienky, ale aj názory, aj vlastne know-how, ktorý si s nami zdieľala. Ja teraz sa teda prezdielam s vami, ako to vyzerá na slajde. Máme tu prvé dve otázky, čiže určite môžete v jednoduchosti kliknúť na slajdo a pani Indri sa opýtať teda otázky na tému udržateľnosti, čo si myslíte. Môžeme možno prejsť na prvú otázku. Takže pani Čekanová, akú firmu beriete ako pozitívny príklad v udržateľnosti? Tam... Teď som úplne, jakou firmu beriete? To jsem řekla, IKEA. Je pro mňa úplná, jako úplná hviezda. IKEA, mhm. Potom tu máme otázočku. Pani Čekanová, v ktorom aspekte udržateľnosti firmy podľa vás najviac, povedzme, zanedbávajú a mali by sme sa na to viac zamerať? Ja si myslím klimat. Bezpodmínečne, absolútne, bezsoutiežne. Když ja pracuju teď pro Svetovou banku pro adaptačný fond na klimat a ja som vyděšená, když ja vidím, jakým tempem se zvyšují teploty, ty trigger points už začaly, že to nenávratný změny se stávají, řekněme, já nevím, nějaký mušle se upekly v severozápadě Ameriky, protože tam bylo takový nehorázný horko. Vidíme ty ohně v Austrálii a v Americe, vidíme nějaký vesnice před několika lety. Já pracuji tady taky v lesnictví a vidím, jak kůrovec ne tenhle rok, ale převážně se zhoršuje. Vidíme velké změny, větší bouřky. Já vidím klimat, kdybychom měli investovat do jedné věci, to je, aby jsme se vylepšili v naší podpoře, aby jsme používali zelené zdroje, aby jsme recyklovali. To je pro mě absolutní priorita. A co dalšího? Máme novou otázku. Dobrý den, ráda bych se opýtala paní Indry Čekanové, jaká byla vaša spolupráce s Billem Melinda Gates Foundation? Víte co, já už jsem s nima pracovala jako konzultantka tak asi pětkrát, šestkrát, něco takového. Jsou velmi inteligentní lidi, velmi mocní. Já jsem ani Bill, ani Melinda nepotkala, ani před rozvodem, ale už jsem, oni se dívají, že oni jsou takový inovatéři, že nastavějí takový research, přidávají, jejich přidaná hodnota je přidávat výzkum. Přidávají, jako dělají výzkum na mnoho směrů, řekněme, jsem pracovala ohledně sanitation and hygiene, tak jsme dělali výzkum v 10 národech po světě, aby jsme se dozvěděli, co chybí, co by změnil, co by zlepšil sanitation po světě a hygienu po světě a tak asi, co jsme měli, 110 lidí nám odpovědělo z těch 10 národů a všichni říkali stejné 3 věci. Tak to jim nastavilo jako investice na dalších 10 let. Bylo to strašně zajímavé, strašně zajímavá práce. A teď jsem pracovala v Indii, kde se snažíme vylepšovat profil těch malých, nebo malých, Oxfam India není malý, ale ty menší neziskovky po Indii, protože ten nátlak toho dost autoritativního
vůdce mody omezuje, tak jsme se snažili ohledně zdravotnictví alespoň podpořit, že ty nejchudší advocacy, aby ty nejchudší se dostali vůbec ke slovu, jak je jejich život, nejenom aby greenwashing, že všechno je úžasné v Indii, co vidíme, že není. Ještě máme poslední otázku. Jaké otázky nebo argumenty vám nejvíce fungují na SMBs, které se tato téma zdá nerelevantní? Mají pocit, že to je len pro velké firmy? 100%. To je pro mě jako jedna z těch věcí, proto jsem se snažila aspoň přiblížit nějaký to, že to je dosáhnutelný, když se podíváte na vedení jakýkoliv firmy, když máte jenom 10 zaměstnanců, kolik je žen, když máte nějaké odpady, jak moc recyklujete, to není tak strašně komplikovaný, ale kdokoliv dělá alespoň něco, si myslím, že kdyby byla nějaká lepší incentiva od našich vlád, aby to, řekněme, reportovali, aby byli oceněni tím, že vážně mají moc udržitelnější firmy, nebo kdyby alespoň to mohli nějak prosadit nějakou cenou tady v Čechách a na Slovensku, si myslím, že by to bylo vážně důležitý. Mm-hmm. A pán Šimon Fiala z IKEA sa pýta, dobrý deň, jak navrhujete zjednotiť reporting ECG, aby byl opravdu funkčný a vedl ke smysluplné zrovnaní firem a zlepšovaní jejich výkonu? Děkuju. Neuvěřitelný. Jako vážně, od IKEA, vy jste ty vůdce, alespoň pro mě. To víte, ten ESG, je to vážně, je to jako každý pes jiná věc, pro mě je to vážně neskutečný, proto jsem tam dala ten GIIN, ten Global, další ten network, protože si myslím, že pomalonku začínají scelovat, jako kdyby jsme alespoň mohli souhlasit ohledně planety na 10 indikátorů a jenom po celém světě měřili těch stejných 10, si myslím, že by to neskutečně pomohlo. Já si myslím, že je to takový dost chaotický a jedno velký zklamání, co jsem měla v posledních několik let. Já jsem pracovala s nějakýma kolegama, jsme založili firmu, co se jmenuje Impact Guild, aby jsme se snažili ty impactní investory, aby investovali do těch mezinárodních neziskovek i těch lokálních neziskovek, kdo se soustředí na malé firmy. Ale problém je, že zisk bylo jedna věc, co je zajímalo, a ta udržitelnost nebo investovat dlouhodobě, ten patient capital tam vůbec nebyl. Tak já si myslím, že nejdůležitější by bylo, aby jsme vážně se zamysleli ne hned na ten nejvyšší zisk pro nás, ale na dlouhodobá perspektiva, jak moc škody se snažíme nedělat, jak moc dobra chceme dělat ve světě, a to by bylo důležité, aby alespoň firmy možná, řekněme, Tesco, Kaufland, Albert, další tady, řekněme, by jsme mohli odsouhlasit, nebo firmy jako IKEA, nebo Thon a další firmy, nábytku a tak dále, kdyby mohly alespoň industriálně se soustředit na nějaký druhy udržitelnosti, co by chtěli měřit stejně, aby alespoň v České republice mohli přijít na nějaký souhlas, aby alespoň těch 5 indikátorů nebo 10 měřili stejně a potom mohli bychom se prosadit jako vážně vůdce v Evropské unii, kde si myslím, že vzhledem tomu, že naše vláda teď odmítá odstoupit od uhlí dřív, já si myslím, že vypadáme jako dost katastrofálně v Evropské unii ohledně klimatu, tak co víc můžeme se prosadit, že jsme good guys, to líp. Jindra, co si možno myslíte právě o v rámci ECG reportingu o GRI standardoch? Protože právě my v Smartheadě jsme se rozhodli ísť cestou GRI standardov, které implementujeme momentálně pro našich klientů na platformu, kde si můžu moct zjednotit vlastně reportovanie a reportovat mě právě díky GRI. Co si myslíte, aký máte názor právě na GRI standardy možno? Já si myslím, že je to důležité, ale nemůžeme, jedna věc, čeho se bojím, je, že když až moc těch mikro indikátorů, tak můžeme říkat, že řekněme, investujeme do zdraví planety, nebo co já si nepamatuji, jaký ten SDG, to já nevím, 11 například. A když jenom reportujeme, že dobře recyklujeme papír v naší továrně, tak to je možná 1% všech odpadů. Tak musíme vážně i reportovat, co neděláme.
je to jedna věc, co se mě strašně líbí na IKEA, a to je, že reportují, kde jsou pozadu, kde ještě to nezvládají. Tak nejenom reportovat to 1%, ale taky říct, těch 90% máme plán do 5 let, reportovat na těch dalších 99% těch recyklátů, co jsme dosud neřešili. Je to odpověď? To jsou rozumitelný. A máme poslednou otázku. Dobrý den, věděli byste dát nějaký tip, jako odhalit greenwashing? Data. Proto jsem politický ekonom a pracuji v monitoring a evaluaci. Já ničemu nevěřím, než já mám data. Tak dám vám příklad. Když jsme dělali nějakou práci pro s Impact Guild, s jednýma investorama z Evropy, co chtěli investovat do firmy v Africe. Bylo to Burkina Faso, já jsem tam pracoval v západní Africe tolik, že jsem se tam nemusela podívat, já to znám, ty pastevce, jako ne všechny, ale už jsem tam pracoval nějakých 6x Burkina, tak jsem to znala. Tak, nebo 12x v Etiopii, 15x v Kenii a mnoho dalších národů. Mám velký štěstí. Tak oni řekněme, nemůžeme předpokládat, že prostě když investujeme do chudé zemi, tak oni chtěli investovat, aby dělali jogurt. Paráda. Tak řekli, že ta firma na mléčné výrobky Burkina chtěla $1 million. Investoři řekli, to je výborný, strašně rádi, protože ta firma říkala, Burkina Faso říkala, že budou řešit žádný hlad a výborný zisk, ne zisk, že lidi budou mít větší příjmy a že to bude mít velký dopad na podvyživenost. Jo, to si představte. Tak oni si vyrobili, chtěli vyrobit malinkatý kelímky jogurtu. Já nemám, řekněme, takhle velký malinkatý kelímek jogurtu. A že by to kupovali to mléko, jak vždycky dělali od těch pastevců, to je výborný, nějaký pastevci by si z toho něco vydělali víc, paráda. Řekli, že to bude bio jogurt a že to jenom bude stát 1 euro. Tak člověk v Burkina Faso má za celý den 1 euro. To je maximum, co můžou vydat. Myslíte, že na jejich všechny ty potřebují nakrmit děti, potřebují investovat do jejich dobytku, potřebují zaplatit elektriku, potřebují jít na nějakou kontrolu k doktorovi. Tak když máte jenom 30 euro za měsíc, co si myslíte, že je pravděpodobnost, že vydají 1 euro, aby si oni koupili takovejhle malinkatý kelímek jogurtu? Tak možná to 1% všech lidí v Burkina Faso, co jsou velmi bohatý, tak, ale oni nejsou podvyživení. No, tak musíme se vždycky podívat na data a nejenom, že sliby, pro mě to bylo obrovský greenwashing. Dobrý? Myslím, že skvěle, skvělý příklad. Jindra, velmi pěkně vám děkujeme, že jste se zúčastnili na tom webináru a za vaše odpovědi na otázky. Já by som teraz nadviazala velmi možno jednoducho, ako rozprávať, je veľmi dôležité to komunikovať a je veľmi dôležitý data management v udržateľnosti. A práve naša platforma Smarthead snaží vďaka alebo spoločne s profilom udržateľnosti firiem. Profil udržateľnosti s firiem slúži ako základný nástroj na dátový manažment, komunikáciu a manažovanie dát CSR aktivít v rámci udržateľnosti. Spoločne so Smarthead profil udržateľnosti dokáže pomáhať niekoľkým oddeleniam práve v rámci firmy. Či už je to oddelenie udržateľnosti, kde si oddelenie dokáže efektívne spravovať, komunikovať všetky aktivity v rámci oblasti udržateľnosti, ale takisto získavať prístup k viac ako 1500 odhaleným aktivitám už od našich klientov v oblasti udržateľnosti. Zároveň náš profil Smarthead, profil firmy na našej platforme, pomáha aj iným oddeleniam. Naši manažeri, ktorí sú súčasťou platformy, si dokážu mať pravidelný prehľad o udržateľnosti svojej firmy, dokážu generovať reporty a získavať prístup k analýzam. Zároveň najviac našich adminov, tých, ktorí sa o profily udržateľnosti našich firiem naozaj starajú, sú práve ľudia z marketingu a komunikácie.
Ako sme už aj videli v rámci dopadov a čísel, udržateľnosť naozaj pomáha budovať renomé firmy, budovať brand firmy a tak ďalej. Práve profil udržateľnosti. Vďaka tomuto profilu môžete prezentovať výsledky v oblasti udržateľnosti interne, ale aj externe. Zároveň môžete implementovať marketing kit a pridávať SHS na webové stránky, produkty a marketingové materiály. Z nášho výskumu takisto vyplýva, že naši klienti veľakrát používajú profil udržateľnosti práve v obchode. Používajú informácie zo svojho profilu v rámci predajného procesu, kde je vysoký tlak práve zo západných krajín na to, aby firma naozaj robila aktivity v rámci udržateľnosti. Preto práve môžete na našom profilu udržateľnosti zobraziť svoje udržateľné produkty, opísať ich výrobu a tak ďalej. Zároveň na našej platforme je niekoľko HR-istiek, ktoré sa starajú o team buildingy, o to, aby sa naozaj zamestnanci mali dobre. V rámci 1500 aktivít je množstvo aktivít pre zamestnancov v rámci team buildingov, wellbeingu a tak ďalej. Takisto sa nám preukázalo, že naši klienti veľakrát používajú odkaz v profilu udržateľnosti do popisu práce a tým dokážu prilákať tie najlepšie talenty. Pretože ako vieme, aj vďaka výskumu Gartneru, mladá generácia sa naozaj viac a viac zaujíma o udržateľnosť. Ja by som vám preto teraz chcela ukázať digitálny profil udržateľnosti a v krátkosti vám ich previesť, ako to funguje, ako ich dokážete manažovať dáta a ako komunikovať s vašimi stakeholdermi. V rámci toho vám predstavím firmu Smart Company. Firmu, ktorou dokážeme sa previesť cez to, ako profil udržateľnosti vyzerá. Profil udržateľnosti je veľmi jednoduchý. Skladá sa z troch hlavných kategórií, ktoré vaši stakeholdery môžu vidieť a s ktorými môžete komunikovať práve aktivity. A to je prehľad, aktivity a o nás. V rámci prehľadu na vašom hlavnom profile vaši stakeholdery a usery, ale aj všetci návštevníci nášho profilu dokážu veľmi rýchlo nájsť informácie o tom, čo firma v rámci udržateľnosti robí, na čo sa zameriava a aké vízie má do budúcna. Nájdete tu naše ciele, ciele, ktoré firma má do budúcna. Či už to je v rámci balení produktov, zníženie emisí, o ktorých hovorila aj Jindra a tak ďalej. Zároveň si tu môže firma uploadnúť množstvo certifikátov. Certifikátov, ktoré získala v rámci výrobných procesov, v rámci toho, ako pracuje, manažuje firmu a tak ďalej. Všetky prekliky sú interaktívne. Čiže keď klikáte na hocičo, či už 100% balenie produktov, vedie to k aktivitám, ktoré prispievajú k vašemu práve gólu, k tomu, čo chcete v budúcnosti získať. Keď sa ďalej naspäť vrátime práve do tohto prehľadu, vidíme tu aj štruktúru udržateľnostných aktivít spoločnosti. Vidíme, v akých oblastiach je firma najviac aktívna. Či je to už klíma, alebo sú to zamestnanci, ľudské práva. Percentá sú aktualizované vždy po pridaní každej novej aktivity v rámci udržateľnosti. A samozrejme sú interaktívne. Čiže keď klikneme na 42% oblasti environmentalistiky, vidíme aktivity, ktoré firma v rámci environmentu robí. Či už to je plytvanie vodou, program kompenzácie CO2, alebo spoločnosť zmení ofisy, mesačná hodina zeme a tak ďalej. Naozaj je tu množstvo aktivít aj pre vás, pre firmy, kde sa môžete iba inšpirovať a zaviesť podobné aktivity vo vašich firmách. Na stránku firma samozrejme môže uviesť ciele udržateľného rozvoja, tzv. SDGs, ktoré sú dané by United Nations, ktoré už Indra spomínala. My ako Smarthead vám dokážeme pomôcť nastaviť a komitnúť sa k daným SDGs v rámci firmy po vašej analýze. Samozrejme, SDGs sú znovu interaktívne, čiže po prekliku na klimatická opravnení vidíte aktivity, ktoré firma urobila v rámci tohto cieľu udržateľného rozvoja.
A ďalej, samozrejme, máme tu počítateľné jednotky, čiže tie dáta, o ktorých Jindra takisto, ktoré spomínala. Sú to dáta, ktoré firma dokáže počítať a reportovať. Či už to je zníženie emisí, alebo zamestnanci zapojení do aktivít, podporené projekty, zníženie spotreby vody, vysadzené stromčeky, naozaj na impactoch záležia na vás. Keď si kliknete na daný impact, môžete si znovu prekliknúť na aktivitu, ktorá podporila daný dopad. Keď sa pozrieme na tie aktivity ako také, z prehľadu sa preklikneme veľmi rýchlo práve na aktivity. Vidíme, že vlastne táto firma pridala momentálne 36 aktivít. To sú všetky aktivity, ktoré pridá firma na platformu veľmi jednoduchým spôsobom. Ako vidíte, je ich tu niekoľko v rámci rôznych oblastí a to je klikom na vytvoriť novú aktivitu. Vytvoríte si novú aktivitu v rámci, ja by som povedala, 5 až 10 minút, čiže si nájdeme názov aktivity. V kancelárii máme napríklad nové koše. Druh aktivity podporuje to klímu, životné prostredie a energie. Krátky popisok, že máme nové koše, ktoré sú z recyklovateľného materiálu a rozdeľujú waste na paper, plast a tak ďalej. Tuto opíšeme tú aktivitu, ako sme ich vymenili, čo sme urobili a tak ďalej. Čiže krátky popis. Nové, tuto dáme dlhší popis, miesto konanie, kde sa to napríklad, je to u nás v office v Prahe. Či táto aktivita prebieha, lebo to bola jednorázová udalosť. Kto to usporiadal, čiže keď napríklad robíte aktivitu s nejakými neziskovkami a tak ďalej. Hlavný obrázok aktivity, ktorý sa bude potom zdieľať na sociálnych médiách, bude dostupný takisto ako hlavný obrázok aktivít na vašom profile. A ak aktivita teda mala nejaký dopad, dáme tomu, že znížime objem odpadu o koľko kil, o 100 gramov, alebo o 100 kil, alebo o 100 ton, čiže počítateľná jednotka, ktorá sa nám bude datovať. A ak to podporilo teda nejaký SDG, dáme tomu život ve vode, alebo klimatické opatrenie, zaklikneme aj SDG. Jednoducho, tu máme správcu aktivít, čiže tí, ktorú tú aktivitu dokážu upraviť a meniť. Pridať môžeme galériu, fotky, videá a tak ďalej. Ak podporila nejaký cieľ, napríklad zníženie absolútnych emisí, zakrkneme aj to. Čím viac informácií pridáme aktivite, tým vstúpa transparentnosť aktivity, ktorá je potom viditeľná v rámci rebríčka firiem, ktorý je súčasťou našej platformy, kde sú naši klienti hodnotení v rámci toho, koľko aktivít, ako transparentné sú a ako sú podporovaní ich stakeholdermi a užívateľmi našej platformy. Tuto aktivitu teda teraz zatiaľ neuložíme. Keď vlastne aktivita je uložená a pridaná na platformu, publikovaná, zobrazí sa ako prvá v rade. Pozrieme sa na ňu, ako takáto aktivita vyzerá. Aktivita, ktorá je nová a pridaná, dokáže veľmi rýchlo komunikovať či už s používateľmi platformy alebo s vašimi stakeholdermi. Môžete poslať upozornenie všetkým vašim followerom, môžete to zdieľať veľmi rýchlo hneď na LinkedIn, Facebook, Twitter. Zároveň ako náhle je aktivita publikovaná, tak zbiera tzv. Well done alebo podporu od vašich užívateľov a užívateľov Smartheadu a zároveň aj užívateľia Smartheadu, vaši zamestnanci a tak ďalej, jednoducho môžu zdieľať to, čo robíte na svojich sociálnych sieťach. Aktivita vyzerá takto, čiže ak mala nejaký dopad, podporila nejaké ciele udržateľnosti, popis, obrázok, kde sa nachádza, takisto pekná galéria. Čo sa týka v krátkosti, máme tu potom o nás, čo sú vlastne jednoznačné informácie o firme, akého je odvetvia, čo firma robí, aké má vízie v oblasti udržateľnosti. A zároveň si tu firma dokáže pridávať certifikáty, ocenenia a reporty v rámci udržateľnosti, čiže či už diversity, inclusion, gender equality policy, sustainability report, naozaj dokáže transparentne mať firma všetky reporty, dáta, aktivity na jednom mieste.
Tieto tri časti sú viditeľné pre všetkých našich používateľov, ale vy ako admin máte zároveň v nastaveniach možnosti ďalšie práce s platformou a ďalšie práce s vaším profilom udržateľnosti. Ako vidíte, nachádzajú sa tu štatistiky a analýzy, štruktúra vašich sledujúcich. To, ako napríklad získávate pochvalu, tzv. Dobré práce v rámci celého obdobia, ako sa to vyvíja. Vidíte tu grafy, ako sa vyvíjajú vaše aktivity. Dokážete si veľmi rýchlo vytvoriť kampane, kde naozaj v rámci toho, keď vytvoríte novú aktivitu, vytvoríte k ním kampaň na sociálne médiá a vidíte, ako sa zobrazuje váš profil, vaša aktivita, ako interagujú vaši stakeholdery a followery. Zároveň sa tu nachádzajú reporty. Reporty si môžete porovnať buď v čase, môžete ich mať za posledný štvrť rok, posledný rok, za celú históriu používania. Vidíte, naozaj dokážete si jednoducho stiahnuť, čo robíte, v akých oblastiach ste najviac aktívni, ako vytvárate v čase, aké sú vaše celkové dopady a tak ďalej. Ako som spomínala, v tejto časti implementujeme aj reporty v rámci ECG reportov, čiže budeme využívať GRI štandardy, kde si firma už bude čoskoro jednoducho môcť reportovať ECG data v rámci GRI. Zároveň tu je automatický newsletter. Automatický newsletter funguje veľmi jednoducho. V rámci CSV file importujete nové kontakty, či už vašich zamestnancov alebo externistov a dokážete posielať štvrťročne, týždenne alebo mesačne informácie o tom, čo robíte v rámci udržateľnosti, aké sú vaše nové aktivity a tak ďalej. Ako som spomínala, tu dokážete si teda upravovať vaše ciele, uploadovať vaše certifikáty. Je tu jednoznačná časť, jak používať SmartHead. Síce na začiatku ponúkame samozrejme onboarding hours, pomáhame vám prvé hodiny, ale ak by náhodou bol nejaký problém, nájdete tu videa, ako používať našu platformu. Marketing kit, ten som spomínala, ten naši klienti veľmi využívajú, a to je SH button a SH seal. SH button napríklad Tesco, keďže Tesco je tu s nami dneska, aj naši klienti, tak ako vidíme, veľmi jednoznačne a pekne implementovali SH button na svoju stránku medzi social media buttons a pri prekliku na SH button SmartHead sa dostanete na profil udržateľnosti práve firmy. Čiže zákazníci jednoducho dokážu prísť na stránku Tesco a vidieť, čo Tesco práve robí. Čo sa týka SH sílu alebo QR kódu, napríklad náš klient implementoval SH seal na svoje marketingové materiály. Čiže veľmi jednoducho klienti, ktorí používajú materiály, produkty, packages, naozaj dokážu pridať svoj SH seal a jednoducho si naozaj tí stakeholderi, zákazníci dokážu prejsť na ten profil udržateľnosti. Čo sa týka toho, ako môžu firmy interagovať, komunikovať a tak ďalej, ako vám môžu zamestnanci, vaši zákazníci poslať nejakú správu. Firmu dokážete kontaktovať, vaša firma môže byť veľmi rýchlo kontaktovaná, takisto vidíte vaše správy, nápady na zlepšenie, spätné väzby, návrhy na spoluprácu od iných firiem v tejto časti. Je to veľmi jednoduché. Ako som hovorila, SmartHead naozaj pomáha firme transparentne komunikovať a takisto transparentne komunikujeme aj my v rámci našich produktov, ktoré sú naozaj dostupné pre vás všetkých. Dokážete nájsť aj analýzu udržateľných aktivít, kde sa nám zobrazujú všetky momentálne publikované aktivity. Dokážete si vyhľadať aktivity v rámci oblasti, druhý aktivity a inšpirovať sa tým, čo robia ďalšie firmy. Samozrejme, aj predplatné a cenných služieb je transparentne komunikované na našej stránke, takže neváhajte sa pozrieť a možno a naučiť sa, že čo ponúkame v rámci rôznych balíčkov. Takisto, ako som už spomenula, v krátkosti SmartHead na platforme máme rebríček firiem, čiže firmy, ktoré sú najaktívnejšie a ktoré naozaj dostávajú podporu od našich užívateľov alebo aj od ich followerov. Celkový rebríček firiem sa vyhodnocuje na konci každého dňa a na konci roka práve vyhodnocujeme tri najaktívnejšie firmy, ktoré sa v rebríčku zúčastnili po roku najvyššie.
Teraz by som vlastne, máme 17, máme prvú hodinku za sebou. Samozrejme, ak máte na nás Smarthead nejaké otázky o tom, ako funguje profil, ako funguje platforma, neváhajte sa znovu na slide pýtať, dávať mi otázky, budem rada, vám odpoviem. Navrhovala by som, že by sme si dali krátku 5-minútovú pauzičku všetci na nejakú vodu alebo kávu a po 5 minútach tu rada stretnem aj s našimi klientami. Bude to pán Jan Kondár z Tesco Českej republiky, pani Katarína Pšenáková z Tesco Slovensko a pán Peter Pašek, ktorí spoločne budú odpovedať na moje otázky a spoločne diskutovať. Takže dajme si 5 minútiek do 17.05 krátku pauzu. Ďakujem zatiaľ za pozornosť. Tak pomaličky asi začneme. Máme 17.05. Pekne vítam aj našich klientov a speakerov.
pána Jana Kondáša z Teska Česká republika. Myslím, že popoludně, dobré. Dobrý deň. Pozdravujem do Prahy. Ďakujem. Máme teda aj pani Fenákovú s nami a myslím, že je tu už s nami aj pán Peter Pašek. Tak ja. Dobrý deň Katarína, dobrý deň. Počujeme sa? Áno, počujeme sa, počujete ma? Áno, všetko v poriadku. Dobre, super, tak ja si aj rovno začnem, aby sme nestrácali čas. Je 17.05, dúfam, že ste si všetci stihli dať kavičku alebo vodu. A začnem. Tak máme tu Tesco Česká republika, ktoré je našim najnovším klientom, pán Kondáš. Dobrý deň, tak začnem rovno s vami. Ako možno tým, že ste aj naša najnovšia súčasť našej platformy, zároveň ste líder komunikácie českej pobočky Tesco. Ako vnímate vývoj a tú komunikáciu aktivít v rámci vašej firemnej udržateľnosti? Je to, myslím, ďakujem pekne za otázku. Je to pomerne komplexná otázka, na ktorú sa odpovedá asi zrejme veľmi dlho, alebo by som odpovedal samozrejme asi zrejme veľmi dlho, ale myslím si, že každá firma, ktorá chce komunikovať efektívnym spôsobom a presvedčivým spôsobom svoje aktivity v oblasti udržateľného biznisu, tak sa zamýšľa nad tým, že akým spôsobom toto všetko komunikovať. Samozrejme, ako dneska je k dispozícii veľa kanálov, veľa formátu a veľa nástrojov, ale v istom momente, a myslím si, že to je aj prípad Teska, čo myslím si, že aj Katka môže potvrdiť z Bratislavy, že v istom momente, keď firma robí veľa dobrých vecí a veľa pekných vecí, tak vlastne je postavená pred otázku, akým spôsobom všetky tie dobré veci, ktoré má komunikovať tak, aby sa povedzme tí čitatelia alebo tí, ktorí majú záujem sa dozvedieť o tých aktivitách, nestratili v tej obrovskej záľahe informácií. A toto je, myslím si, akurát taková aj pre nás, aj pre Tesco pomerne veľká výzva. Takže kým na jednej strane sa usilujeme naozaj mať všetky tie facts and figures ako pokope, tak aby sme dokázali neustálým spôsobom updateovať ako všetky tie aktivity, ktoré robíme, lebo to je, myslím si, tiež veľmi dôležité. Na druhej strane sa snažiť vlastne prerozprávať ako všetky tie aktivity, ktoré robíme vlastne v podobe príbehov, lebo tie príbehy potom ako dokážu emotívne podčiarknúť aktivity, ktoré robíme pre všetkých tých, ktorí si to naozaj zaslúžia, respektíve aj sami pre seba, pretože napríklad klimatické zmeny a boj proti klimatickým zmenám sa predsa týka aj nás. Takže ako myslím si, že tá komunikácia má tieto aspekty a my neustále riešime naozaj to, že akým spôsobom, ako efektívne, ako integrovane vlastne komunikovať všetky tieto veci, tak aby sme dokázali naozaj stále poskytnúť ako všetkým tým záujem. A nie sú to len zákazníci, to môžu byť ako rôzni stakeholderi, to môžu byť dokonca naši akcionári, napríklad ako poskytnutie všetky informácie o tom, že akým spôsobom fungujeme. Uh-huh. A vnímate nejaké dopady tej udržateľnosti práve na nákupné preferencie vašich zákazníkov? Ovplyvňuje ich práve to, že robíte aktivity v rámci udržateľnosti aj to, ako vnímajú Tesco? Ako, myslím si, že ja si pamätám veľmi dobré obdobia, keď sa vlastne začínalo so CSR aktivitami a stratégiami vôbec ako naozaj. Samozrejme, udržateľnosť ako nie je celkom CSR, ale bolo to pred, neviem, 15-20 rokmi a vtedy sa veľmi akcentovalo to, že zákazníci budú určite preferovať firmy, ktoré budú takéto aktivity vykonávať. Myslím si, že toto sa nie celkom potvrdilo, ale zase ako z našich dát, ako máme informácie a máme to potvrdené, že my máme vlastne skupinu zákazníkov a najmä sú to, musím povedať, a to je to, ako sa vlastne vyvíja ten vzťah zákazníkov ku tým firmám, ktoré konajú dobro, respektíve robia ten sustainability business, že najmä mladšie generácie dneska preferujú vlastne firmy, ktoré vlastne dokážu dobrým poprvé robia ako dobré a pekné aktivity v oblasti udržateľnosti biznisu a podruhé dokážu to aj dobrým spôsobom odkomunikovať. Takže určite áno, určite sa nestane to, nepredpokladám, minimálne nie u nás v Českej republike, že teraz ako zákazníci masovo ako budú preferovať len preto, že niektoré firmy vlastne robia všetky tieto aktivity v oblasti udržateľného biznisu, že budú tieto firmy preferovať, pretože tu je veľmi silný fenomén ako v Českej republike vlastne všetkých tých cenových zľav. Myslím si, že je to najsilnejší fenomén zo všetkých krajín vrátane teda v rámci strednej Európy.
Európy, ale dá sa naozaj veľmi jasným spôsobom povedať, že najmä tie mladšie generácie ku tomu pristupujú dneska úplne odlišným spôsobom. Ja by som možno ešte možno pridal ku tomu to, že my to vnímame nielen na chovanie našich zákazníkov, ale vieme to veľmi dobre odsledovať na chovanie našich nových potenciálnych kolegov, ktorých vlastne prijímame. A tí mladí ľudia, ktorí prichádzajú ku nám, tak tí sa veľmi o to interesujú, že čo firma vlastne robí a čo firma môže ponúknuť okrem tých finančných benefitov, aké aktivity v oblasti udržateľného biznisu. A myslím, že to je tá naozaj priamo merateľná zmena prístupu tejto generácie ku tým aktivitám, ktoré firma robí. Ako som už spomínala na začiatku, tak my vlastne s Teskom Slovensko spolupracujeme viac ako 3 roky. Čo vás vlastne viedlo k pripomeniu sa na platforme? Čo vás presvedčilo ako Tesco Českú republiku, že idete do toho s nami a budete tam tiež? Tak musím povedať, že na jednej strane to bola inšpirácia našich slovenských kolegov, ktorí vlastne s touto aktivitou a s touto spoluprácou začali. A keď som počul tie informácie najprv teda od Veroniky a potom aj od Katky, že ako to funguje a keď som si to mal možnosť aj pozrieť. A teraz by som sa vrátil možno späť ku tomu, čo som povedal na tom začiatku. Ako náhle vlastne niektorá firma robí tých aktivít veľa. Ako náhle naozaj, ako teraz ako chce komunikovať vlastne tú komplexnosť aktivít a vzájomné prepojenie rôznych oblastí, tak myslím si, že na to je potrebné mať ako nejakú platformu. A bohužiaľ, ako to tak väčšinou býva, že v prípade korporátnych stránok, ako taká, táto platforma nie je najoptimálnejšia. A je to naozaj spôsobené nie preto, že by to firma nechcela, ale je to spôsobené tým, že tie korporátne stránky majú svoju štruktúru, je to zadefinované pre všetky typy informácií, ale tým pádom ako nie je možné ich customizovať, nie je možné ich prispôsobiť práve tým typom informácií, ktoré sa vlastne potrebujú vlastne v oblasti udržateľného biznisu komunikovať. Čiže toto bola, alebo to je tá príčina, prečo sme sa rozhodli, že vlastne vyskúšame tento spôsob spolupráce, budeme to reflektovať voči požiadavkám a voči potrebám českého zákazníka, budeme vidieť, ako to bude fungovať. A v rámci vlastne tých len niekoľko mesiacov, čo ste s nami, ako by ste hodnotili spoluprácu? Alebo vidíte už nejaké výsledky podnocou toho, už že komunikujete vaše aktivity, vidíte nejakú tú interakciu s tými zákazníkmi, stakeholdermi? Aké možno také v krátkosti vidíte výsledky, aká je tá spolupráca zatiaľ? Tak zatiaľ musím povedať, že tá spolupráca je naozaj veľmi krátkodobá, čiže ja nechcem tu teraz ako prestreliť, že máme úžasné veľké výsledky, to asi by som zavádzal, ale myslím si, že tá spolupráca naozaj ukázala to, že sa dá dobrým spôsobom ako nastaviť nový, alebo vytvoriť nový komunikačný kanál alebo platforma na komunikáciu potrebných informácií. Myslím si, že veľmi oceňujeme to, že bola možnosť vlastne spolupráci aj s vami vlastne urobiť nejaký ten onboard a tým pádom vlastne pripraviť v relatívne krátkom čase všetky potrebné informácie na tú našu platformu. A myslím si, že keď aj nám sa bude dariť ako dobrým spôsobom túto platformu využívať ako v komunikácii so všetkými tými stakeholdermi, tak potom budeme vedieť vlastne efektívne vyhodnotiť, ako to celé beží. Ale hovorím, celá tá platforma vyzerá, myslím si, ako naozaj veľmi dobre. Je to jednoduchá platforma, veľmi prehľadná platforma a minimálne hovorím, umožní poskytnúť ako všetkým tým, ktorí majú záujem o tieto typy informácie ako veľmi úžasným spôsobom a jednoduchým spôsobom prehľad. Teraz možno pripojím aj pani Pšenákovú, vlastne, lebo obidvaja, pán Kondáš, pani Pšenáková, reprezentujete rovnakú firmu, len v iných krajinách. Možno, aké sú tie rozdiely v tých aktivitách? Aký je rozdiel? Či sa navzájom inšpirujete? Ako to funguje z tej vašej praxe, že ste na rovnakej pozície iba v rôznych krajinách a pritom naše krajiny sú veľmi podobné, ale častokrát sa stretávame s tým, že tie aktivity naozaj rovnaké alebo podobné nie sú. Ako je to u vás? Dobrý deň všetkým, tak možno začnem ja a Janko ma doplní, ale samozrejme, keďže sme globálna firma, tak na mnohých aktivitách v rámci trvalej udržateľnosti a spoločenskej zodpovednosti spolupracujeme a sú obdobné. Hlavne v oblasti trvalej udržateľnosti dávajú veľký zmysel, keďže chceme robiť veľké zmeny a pozitívne zmeny, tak ich reflektujeme v každej krajine a k tomu predbieha výskum, dáta, čo robiť, ako to robiť najlepšie a to vieme najlepšie, keď sa ako krajiny a jednotlivé firmy v jednotlivých krajinách spojíme a prinášame výsledok nielen v krajinách, ale spoločne. Ale zároveň je veľké portfólio aktivít, ktoré robíme lokálne a ktoré buď prispôsobujeme tým požiadavkám našich
kolegov, zákazníkov alebo komunitách, ktorých pôsobíme. A potom sú aktivity, ktoré robíme vyslovene lokálne, ktoré vidíme, že tú potrebu reagovať lokálne. Takže je to, ja by som povedala, že to vyslovene také portfolio veci, ktoré robíme spoločne, implementujeme lokálne a potom aj aktivity, ktoré robíme lokálne a teda iba na našich trhoch. Ďakujem. Pán Gondáš, chcete k tomu ešte niečo dodať? Alebo pani? Nie, myslím si, že Katka vysvetlila všetko ako veľmi dobré. A dôležité je z mojej strany len počiarknúť tú poslednú časť odpovede, že my máme jednotnú a spoločnú stratégiu, ktorá je pripravovaná vlastne pre región Strednej Európy a reflektuje to, myslím si, ako vôbec vlastne stratégiu celej skupiny Tesco. Viete veľmi dobre, že Tesco je vlastne firma kotovaná na burze a tým pádom nefinančné reportovanie má strašne veľký význam. Tiež okrem finančných výsledkov vlastne reportujeme nefinančne. Čiže ako práve preto je dobré mať ako jednu spoločnú stratégiu. A na druhej strane, ako myslím si, že dôležité je vlastne reflektovať a proste túto stratégiu pretaviť do lokálnych aktivít na tom lokálnom trhu, tak aby to naozaj sadlo vlastne všetkým tým príjemcom, všetkým tým obyvateľom, komunitám, zákazníkom, zamestnancom. Takže ako v tomto smere naozaj navzájom si vymieňame aj tie informácie, môžeme byť navzájom aj pre seba nejakou inšpiráciou. OK. Pani Čenáková, prejdem k vám, aby som sa aj opýtala na to, že vy ste vlastne s nami už niekoľko rokov a zároveň vediete tie CSR aktivity slovenskej pobočky Tesco. Aká je ďalšia možno vaša vízia v rámci udržateľnosti do budúcna? Čo by ste chceli zmeniť? Ako to funguje? Ako to pôjde ďalej u vás? Asi by som začala tak, že našu stratégiu a víziu v oblasti udržateľnosti by sme určite nechceli meniť, ale chceme ju akcelerovať, chceme tie zmeny, ktoré máme v pláne, prinášať rýchlejšie a lepšie. Myslím, že máme fantasticky vystavenú stratégiu práve v oblasti trvalej udržateľnosti. Som na ňu vyslovene hrdá, pretože sa zameriavame na všetky oblasti, ktoré vieme z našej pozície ovplyvniť pozitívne. Čiže či je to dopad nášho biznisu na klimatickú zmenu, či je to znižovanie dopadu a negatívnych dopadov obalov na životné prostredie a klimatickú zmenu, boj proti plýtvaniu potravinami. A to sú tie také, povedzme, udržateľné ciele v oblasti zodpovednej spotreby a výroby, ktorá je, alebo klimatické zmeny, ktorá je v oblasti udržateľnosti asi najviac viditeľná, ale zároveň máme veľa aktivít v tých ostatných cieľoch udržateľného rozvoja OSN, ako sú, ako pomáhame znižovať hlad, ako sa staráme o to, aby voda, pevnina, lesy boli dobré, aby bol zdravý a kvalitný život. Čiže naozaj sa pozeráme aj na tie oblasti, ktoré sú často možno menej viditeľné, ale ako ich vieme strategicky ovplyvniť. A naozaj ku každej oblasti, ktorú vieme z našej pozície, či už primárne naše obchody, logistika a tak ďalej ovplyvniť, ale pozeráme sa na ten širší dodávateľský reťazec, či našich dodávateľov, ako fungujú, ako môžu fungovať efektívnejšie, hlavne na dodávateľov našich vlastných značiek. A potom samozrejme aj na zákazníkov, ako ich motivovať k tomu, aby robili udržateľnejšie nakupovanie a teda dať im k dispozícii to, aby keď prídu k nám, tak mohli nakupovať potraviny, ktoré sú udržateľné, kvalitné, zdravé a cenou dostupné. A je to tak viacero vecí na viac. Nie je to nevyhnutne jednoduché zabezpečiť, ale myslím, že ľudia, ktorí prichádzajú do Tesca, musia vidieť, že to portfólio produktov, ktoré sú zdravé, kvalitné, udržateľné a stále za dostupnú cenu sa zvyšuje a naozaj pracujeme na tom, aby bolo väčšie, aby tí zákazníci, keď k nám prídu, si mohli vybrať tie udržateľné verzie. Mm-hmm. A vidíte vlastne, že to, že nastavujete tie stratégie, posúvate to stále ďalej. Má to naozaj dopad aj, ako už aj Indra spomínala, že veľmi dôležitý, veľa firiem sa zameriava práve na to profit, že berie to ako hlavný dopad. Vidíte, že vám tá udržateľnosť, to, že to robíte, ako firme niečo prináša? Prináša to niečo do biznisu? Má to dopad na ten biznis spoločnosti? Určite áno, ale ja by som to možno trošku tak otočila, lebo v mnohých oblastiach, keď svoj biznis
začnete budovať tak, aby bol udržateľnejší, tak sú to vyššie ekonomické náklady a práca, čas dedikovať kolegov na to, aby sa tomu venovali, ale koniec koncov v prvom rade nemyslím si, že máme v tomto období inú šancu, pretože aj my chceme byť efektívny biznis a mať ten zisk a chceme ho mať ale zisk v udržateľnom prostredí, ktoré je dobre stále pre našich zákazníkov, kolegov, komunity, stakeholderov a teda tie zmeny musíme prinášať a chceme prinášať. Je to dobré pre nás aj pre ostatných, pretože ak by tie zmeny neprichádzali väčšej udržateľnosti, tak by sme aj my mali v budúcnosti ako biznis problém fungovať a zabezpečiť efektívny potravinový reťazec a dodávateľské vzťahy. Čiže ale zároveň je to prínosom. Ja určite viem povedať, že dá sa pozerať napríklad tá naša vlajková loď je boj proti plýtvaniu potravinami a sú zároveň sú to investície do toho, aby sme znižovali ten náš potravinový odpad veľký aj kapacitne, čo sa týka ľudí, aj čo sa týka investovania do toho, ale je tam aj návratnosť. Pretože keď prestávam produkovať ten potravinový odpad, nemusíme riešiť logistiku toho odpadu, čo s tým a financie asociované s tým. Zároveň to má veľmi dobrý dopad, ak stihneme nepredané potraviny darovať ľuďom vnúci alebo pokrmelo pre zvieratá. Takže ono je to, všetko je to vždy komplexné, ale udržateľnosť má prínos a hlavne z dlhodobého hľadiska, ak v prípade, že ak firmy nevidia vidieť hneď, tak ho budú vidieť neskôr v tom, že stále môžu podnikať. Mm-hmm. My sme vlastne už aj v rámci našej spolupráce videli, že už v roku 2019 sa vám práve podarilo znížiť alebo dosiahnuť ten cieľ udržateľného rozvoja, znížiť potravinový odpad na polovicu. Teraz vlastne máte nový cieľ a to zníženie odpadu až o 69%. Ako sa vám to podarilo? Aké máte možno ďalšie takéto naozaj, že ciele a plány v rámci Teska? Ja možno začnem, keď to mám aj kolegu z Českej republiky. Tak my momentálne na Slovensku sme za 4 roky znížili ten potravinový odpad o 69%. A teda musím kolegov z Českej republiky pochváliť, že oni majú myslím na 71%, takže sú trošku pred nami. A ten prvotný cieľ v testu bolo naozaj znížiť potravinový odpad na meškrevackého polovicu. A to sme dosiahli, čo bola fantastická vec. A prirodzene sme sa začali zamýšľať, čo budeme spraviť viac a ďalej. A teda ten náš nový cieľ a ambícia je zabezpečiť, aby žiadne potraviny, ktoré sú ešte vhodné na ľudskú konzumáciu, neboli vyhodené alebo boli darované. A napríklad na Slovensku sa nám tu za minulý rok podarilo zabezpečiť tak, že až 90% potravín, ktoré sa nepredali, sme boli schopní distribuovať ľuďom vnúci alebo ako krmivo pre zvieratá. A teda náš cieľ je, aby toto číslo bolo 100%, čo je úprimne naozaj náročná práca a záležitosť, lebo čím viac sa blížite k tomu svojmu cieľu, aby naozaj ani tie jedné cestoviny alebo ryža, ktorá je ešte dobrá, prípadne zelenina, ktorú máte, nebola vyhodená, tak je to náročné, ale dúfam, že sa k tomu čoskoro priblížime a dosiahneme aj ten cieľ. A možno by som ešte vyzdvihla takú inú inovatívnu vec, keďže myslím, že v Tesku sme mnohom prinášame na tie naše trhy aj inovatívne riešenie v rámci maloobchodu. Niečo, čo nie je pre zákazníkov viditeľné, funguje to už aj v Českej republike, je aplikácia Food Cloud, ktorá prepája naše obchody s charitami alebo potravinovými bankami. A jednoduchým spôsobom obchod vie dať lokálnemu partnerovi vedieť, že aký typ produktov a aké množstvo je k dispozícii na obchode. A ten náš charitatívny partner alebo potravinová banka si to vie potvrdiť, že to prevezme. Všetko je elektronické, takže nevzniká žiadny ani papierový odpad. Všetko je v systéme a vedia sa veľmi jednoducho dohodnúť na odvoze a na Slovensku sa nám darí v podstate, že už skoro 100 našich obchodov túto aplikáciu využíva a do konca roka by sme chceli, aby ju využívali všetky obchody.
Skvelé, skvelé. A tak možno prejdem iba na tú našu spoločnú spoluprácu, keďže spolupracujeme už viac ako 3 roky. A ako vidíme, robíte toho naozaj že veľa. A to myslím, že je aj ocenené, pretože už niekoľko mesiacov po sebe ste jednotkou nášho rebríčku firiem. A prezrajte nám, ako sa vám to podarilo, ako vnímate tú najvyššiu hodnotu, čo vám Smarthead prináša a ako sa vám podarilo byť naozaj našim lídrom v rebríčku už niekoľko mesiacov. A ďakujem, v prvom rade by som povedala, že my sme veľmi radi, že sme na tom prvom mieste a veľmi sa vážime, lebo vidíme, že tie ostatné firmy ako participujú a aké aj fantastické aktivity majú. Takže je to veľmi dobrým zdrojom inšpirácie aj pre nás. A veľmi nás teší, že naše niektoré aktivity, ktoré sú vyslovene srdcovou záležitosťou, dostanú viac tých lajkov alebo tých, ako, neviem, aké... Well done, well done, spodpory. Tak je to fantastická vec a je to, a niekedy nás to vie aj prekvapiť, že aktivita, ktorá by sme čakala, že dostane ich možno menej, a tak ich dostane naozaj veľa. A ako sa nám to darí? Rada by som povedala sofistikovanú odpoveď, ktorá by všetkých zaujala, ale úprimne je to preto, čo v Tesku robíme naozaj každý deň. Že aj čo deláme na Smarthead, sú také tie výber z toho najlepšieho počas mesiaca, čo už aj vieme niekde spísať, máme k tomu fotku, aby sme teda vedeli preukázať, že nehovoríme len tak o niečom, ale naozaj sa to stalo, je to pre ľudí zaujímavé. Ale Tesco je veľká firma a naši kolegovia aj na obchodoch, aj na kancelárii sa naozaj snažia aj individuálne prispievať a pomáhať spoločnosti, či už z hľadiska environmentálneho alebo sociálneho. Takže je to pre nás také prirodzené a tým pádom, keď tie príbehy v Tesku máme, tak sa nám jednoducho zdieľajú, že tá kultúra tu je. Aby sme tú spoločenskú zodpovednosť v firme budovali, aby sme napredovali a tým pádom je to také veľmi prirodzené pre nás. Takže z toho hľadiska je to v podstate jednoduché. Musím povedať, že je to od dôvodu, že Tesco je veľká firma, takže tie dispozície na to, aby sme tie naše aktivity mohli aktualizovať a dávať máme na to kapacity, čo si uvedomujeme, že možno aj nejaké menšie stredné firmy to majú túto úlohu náročnejšiu. Ale to by som možno práve na Smarthead, čo mám osobne veľmi rada, je ten reportingový systém, ktorý Smarthead ponúka. A teda prehľad, každá aktivita sa veľmi jednoducho, ako ste ukazovali, je dať pod jednotlivé ciele toho udržateľného rozvoja OSN. A tým pádom je to, viete si týmto spôsobom jednoducho, nie je to pracne vytvoriť samostatný report, ktorý hovorí o tom vašu portfóliu aktivít a akým cieľu naplňania jednotlivých cieľov OSN prispievate. Čiže je to veľmi zaujímavé a práve ako myslím aj Janko predtým hovoril, že tá korporátna veľká kultúra je trocha iná, že my máme tiež vlastné správy, ktoré a spôsob, ako reportujeme a ukázame. A toto je proste niečo, čo je naviac, je to zaujímavé a užitočné aj pre nás. A myslím si, že práve iné, či už menšie alebo väčšie firmy, ktoré tento systém nemajú, tak Smarthead je pre nich veľmi dobrou možnosťou, ako ľahko mať takúto správu o tom, ako prispievajú k udržateľnosti dosiahnuť. Tak ďakujeme, ďakujeme za vaše pozitívne slova. Ja by som vám za Tesco určite poďakovala a teraz by som možno prevzala trošku slovo pánovi Petrovi Pašekovi. Dobrý deň, Peter, teším vás, že dobrý. Ste tu s nami. Dúfam, že ma aj počuť. Ja mám počuť, dúfam, lebo ja som mal problém s počítačom, takže ja som sa pripojil aspoň cez telefón, tak dúfam, že ma počuť. Počujeme vás, vidíme vás, je to v poriadku. Som veľmi rada, že ste sa pripojili a že ste tu s nami a že ste práve, že úplne iného prostredia, nie z toho produktového potravina z veľkého reťazca, ale práve ako partner a riaditeľ slovenskej poradenskej spoločnosti Ecase. Ste tu s nami a možno
Máte aj vlastne iný pohľad na vec, pretože naozaj zastupujete tú manažerskú pozíciu, nie tú komunikačnú a udržateľnú. Tak aká je vaša vízia v rámci udržateľnosti vašej firmy? Ako ju vediete? K čomu sa chcete vlastne priblížiť? Ako nastavujete tie ciele a tak ďalej? Ako riešite udržateľnosť? Ako strašne pekne sa počúvalo hlavne Katku a Jana, ako fakt je to pekné, že veľké firmy majú takéto ciele. Ja sa priznám, že my, jak ste presne povedali, my sme z poradenského prostredia, to znamená, že my pracujeme strašne s číslami a podobnými vecami, ale paradoxne vo veci udržateľnosti ja sa až striktne nejakých čísel ako keby nedržím. To znamená, že ja ani neočakávam od nejakej udržateľnosti z nejakého krátkodobého hľadiska, že by som vedel kvantifikovať alebo vypočítať, aký je dopad toho a podobne. To znamená, ako my držíme filozofiu, ja som to už niekde spomínal, tuším aj v rámci nejakých otázok o Smarthead v minulosti. My máme takú nejakú predstavu, že robenie biznisu alebo podnikanie je niečo podobné ako starostlivosť o vlastné telo. Keď športujete, zdravo sa staráte o seba, tak je to super. Ale pokiaľ tí ľudia okolo vás sú chorí, tak je to síce pekné, možno, že sa viete vyhnúť nejakým civilizačným chorobám, možno, že máte nejakú lepšiu imunitu a viete nejakým spôsobom odolávať tým chorobám z tých ostatných ľudí, ale v konečnom dôsledku vás tá choroba chytí a nejakým spôsobom proste ochoriete. To znamená, že my sa na ten biznis pozeráme rovnako. To znamená, nesnažíme sa fokusovať alebo sústrediť iba samých na seba a na ten náš biznis a všetko, čo je okolo nás, nám nezaujíma, pretože veríme v tomu, že pokiaľ sa budeme starať aj o to, čo je okolo nás, a tým sa už je to bolo dneska spomenuté, dodávateľské reťazce, dodávatelia, odberatelia, zamestnanci, ale aj prostredie, v ktorom pracujeme, prostredie, v ktorom žijeme a všetko to okolo nás, pokiaľ tomu dáme niečo, a pritom sme poradenská firma, tak veríme, že v konečnom dôsledku z nejakého dlhodobého horizontu sa nám to vráti. Nevieme to kvantifikovať, ale veríme tomu, že sa nám to vráti. Áno, môžeme sa zamerať na profit, ako zamerať sa na profit aj v našej profesii relatívne jednoduché, ale stále veríme tomu, že ten dopad by bol veľmi krátkodobý. To znamená skôr taký dlhodobý horizont a snažiť sa pomáhať. A potom druhá taká vec, o ktorú sa snažíme, a to máme trošku sa ťažšie, tým, že sme aj menšia firma v porovnaní s Teskom a nie sme tak známi, nerobíme B2C, to znamená, že v ten segment je úplne iný a keď idem po ulici a opýtať sa, kto je Ekis, tak je vysoký pravdepodobno, že vás 90% ľudí nepozná. Proste nevie, čo to je. Ten biznis je účtovníctvo, mzdy, dane, právo. A je to iné, ako keď idete baviť sa o Tesku, kde tie supermarkety, hypermarkety proste máte vo svojom okolí a viete, poznáte ten brand. My sa snažíme, a aj keď to možno na prvý pohľad znie zlé, ale snažíme sa o nejakým spôsobom o vytvorenie imidžu našej firmy. A teraz nechápem ten imidž ako v tom zlom ponímaní, ale skôr s takou nejakou predstavou šťastia. Ja to mám, že predstava šťastia človeka o tom, že vaša firma existuje. A to sa snažíme komunikovať aj interne a snažíme sa komunikovať externe. Vysvetlím. To znamená, je asi ťažko sa nájde niekto, je ich pár ľudí, ktorí by sa narodilo s tým, že ich povolaním, tá poslaním je byť účtovník. Buďme úprimní. Každý sa narodí s tým, že má nejaké zmyslplné ciele a snaží sa robiť niečo, má nejaké ciele a plány. A nakoniec skončí ako účtovník, ako daňový poradca, skončí ako mzdár, právnik a možno to není pre neho povolanie, možno je to pre ním zamestnaním, je v tom dobrý, ale my sa snažíme vytvoriť ako keby ten ideál alebo snažíme sa fakt vytvoriť ten image firmy, aby ľudia, ktorí pre nás pracovali, nechceli pracovať pre nás, lebo tu dobre zarobia, lebo to je účtovná firma, alebo je to, ale pre niečo iné. To znamená, že už sa nám to aj tak stáva, že ľudia chcú pracovať pre Ekis, lebo Ekis, a nechcú pracovať pre Ekis, lebo sme Ekis daňová poradenská firma. Čiže náš cieľ je v podstate vytvoriť imidž, aby ľudia chápali pod Ekisom, ako niekto dorobí niečo dobré a chcú byť toho súčasťou. To znamená, my sa tešíme, keď sa kolegovia tešia, už to bolo spomenuté, na rôzne CSR aktivity a podobne, ktoré s tým súvisia, lebo vidíme, že to je tiež nejaká náplň, ktorá je súčasťou toho pracovného času. My to vykonávajú to v rámci pracovného času. Tešia sa z toho, majú radosť z toho, že firma im umožní robiť niečo dobré a potom sa s tou firmou nejakým spôsobom snažia stotožniť. Ale nestotožňujú sa s tým ako s nejakým zamestnávateľom, ale ako s niekým, ktorý má v ich predstavách ako tú hodnotu robiť niečo dobré. A to sa snažíme komunikovať nielen interne, ale aj externe, že chápeme to ako nejakú tvorbu imidžu a poznania nás ako firmy, ale nie ako firmy, ktorá robí konkrétne v nejakom tom segmente, ale skôr tak všeobecne, že to je niečo dobré, niečo, čo má zmysel, aby tu bolo, aby tu zostalo. Ako ste hovorili teda, že sa nezameriavate priamo na ten profil a že tú udržateľnosť mení alebo budujete týmto spôsobom, možno aké boli tie vaše začiatky, pretože ako hovoríte, nie ste nadnárodný korporát, ktorý má všetko dané niekde
ako Tesco, alebo ako aj naši iní klienti, ale zároveň proste, ako boli tie začiatky? Ako, čo by ste možno poradili malým alebo stredným firmám, ktoré chcú začať s udržateľnosťou, čo to firme prináša a tak ďalej? Ako, nie sme korporát, ale už máme nejakú veľkosť asi 800 ľudí, takže ono tá firma nemá, samozrejme nemôžeme sa rovnať firmám typu Tesco a spol. Tým ale, že sa snažíme aj tú firmu trošku riadiť, máme tu nejaký globálnu úroveň, ale samozrejme každá tá pobočka si rieši svoj svet ako na tej lokálnej úrovni a každá tá pobočka aj na lokáli je v nejakej inej úrovni tej životnej fázy. Čiže niektoré pobočky vznikli pred rokom, pred dvoma, my už máme nejakú 15-ročnú históriu. Ale u nás to vzniklo všetko vlastne od ľudí, sa priznám. U nás v podstate my radím, ako keby razíme tú teóriu ako keby self-managementu, to znamená, u nás sa ľudia riadia a nie sú kontrolovaní, alebo snažíme sa o to samozrejme. Razíme teóriu toho, že máme tu open book management, to znamená, máme otvorené knihy a ľudia vidia do toho, koľko zarobíme, aj šerujeme profit s ľuďmi každý kvartál. A okrem toho dávame im voľnosť a chceme, aby sa realizovali v práci, pretože chápeme, že ten náš core business nemusí byť to najzaujímavejšie, čo človeka môže v živote ako keby stretnúť. A chápeme to, ako my sa ako keby nestávame do pozície teraz, že to, čo robíme, je najzaujímavejšia práca na svete, aj keď môže pre väčšinu kolegov byť, ale je tam skupina nie. Že snažíme sa, aby sa realizovali. Čiže ten podnet vznikol priamo od kolegov. To znamená, že tá iniciatíva prišla, máme takýto nápad, bolo by to dobre zrealizovať a podobne. A on to celkovo potom mení tú kultúru firmy. To znamená, že iniciatíva prišla od ľudí a v podstate tým, že to bolo aj súhľadne s nejakými tými našimi hodnotami, ktorí sme razili, tak sme možno časom videli takéto pretváranie toho tímu, lebo ono to je, možno to zase znie možno zle, ale ten tím automaticky potom ako keby vťahuje do toho tímu ľudí, ktorí sú podobní a trošku vytesnáva tých ľudí, ktorí tam nezapadajú. Ale u nás to bolo výslovne o ľuďoch. To znamená, u nás sa vytvorí skupina ľudí, ktorí majú nejaký nápad a ten si môžu zrealizovať, natiahnuť do toho ostatných kolegov a ísť za tým. Takže u nás výslovne ľudia mali tendenciu pomáhať. Ako, ak môžem povedať za nás, akože my napríklad takú pre mňa najobľúbenejšia aktivita, ktorú robíme, zase možno to je to okrajovo, tiež samozrejme to súvisí aj s tou udržateľnosťou, je ako keby stromček vianočných prianí a začalo to úplne nevinne s tým, že niekto prišiel s nejakou myšlienkou, že bolo by dobre pomáhať deťom s pohnutým osudom a paradoxné bolo, že keď sme to prvý rok robili, tak sme doniesli, my máme v Bratislave okolo 130 kolegov, ktorí tu sedia a doniesli sme nejakých 50-60 príbehov detí, ktorí majú fakt zlý osud. A dali sme to, rozdistribovali sme to ako keby kolegom, že do nich chce pomôcť. A paradoxné bolo, že za menej ako 2 minúty tie obálky so všetkými tými príbehami boli ako keby rozdistribované ľuďom a za týždeň na to sa kopilo kopec darov, ktorý ľudia z vlastného vrecka ako tým deťom fakt chceli dať. A k tomu sa potom pridá zamestnávateľ, ktorý je fakt rád, že takýto prístup majú ľudia a nie sú do toho vôbec nutení. Čiže znovu, prišlo to od ľudí, ľudia to hrobane podporili a firma sa k tomu pridala. Čiže to je taký náš spôsob, ktorý sa snažíme robiť. No, ako, ťažko to popísať. Ako, u nás to fakt vychádza od každého kolegu, ktorého tu máme. A čo je možno také za... Pardon. Nie, pokračujte. Čo je možno u nás také zaujímavé, a ja to veľmi rád opakujem, že u nás, jak som to dal, tú slobodu ľuďom robiť tie rozhodnutia, že ľudia rozhodujú, tak napríklad aj o priestoroch, kde sme sa my sťahovali, tak vlastne rozhodli ľudia. Dostali ponuku 5 priestorov, ktoré postupne ako keby si vyberali. A čo je zase, súvisí trošku s tou udržateľnosťou, treba si uvedomiť, že ľuďom sme prezentovali lokality, do ktorých sme sa mohli sťahovať, ale aj ceny, ktorá tá lokalita stojí, aj nejaká miera vybavenia a príspevku toho prenajímateľa. A paradoxné je vidieť, ako sa ľudia k tomu správajú. To znamená, možno by si človek myslel, že si vyberú tie najdrahšie priestory, najluxusnejšie priestory a u nás práve naopak. U nás nevyšiel ani to najhorší priestor, ani ten najdrahší priestor a taký ten rozumný stred. Alebo keď sa pôjdete pozrieť do našej firemnej kuchynky, tak teraz je ten trend tých kuchyniek takých tých krásnych a u nás ja mám pocit, že to je taký ten trend, že ako niektoré svokry majú dve kuchyne, že jedna je tá pekná pre návštevy a druhá, kde sa reálne varí, tak ja mám pocit, že tá naša kuchynka je tá, kde sa reálne varí a ľuďom to ako keby nechcem povedať, že nevadí, ale nehľadajú tu za tou firmou nejaké to pozadko. Skôr sú za tú reálnu autenticitu, sú za to, že tá firma radšej prispie na niečo dobré, ako by sa prispelo na niečo, čo vôbec není možno pre nás ako keby v rámci práci potrebné. A to je možno pekné vidieť, že človek možno si odoberie z tej firmy u nás niečo od seba,
v prospech niekoho úplne tretieho, ktorý ani nevie ovplyvniť náš biznis, tie deti z detských domov a podobne. Ako my s tým nemáme ako keby žiaden profit, ani nepredpokladáme, že by toto bola nejaká naša cieľová skupina, ale sú ľudia radšej ochotní zdať sa niečoho svojho v prospech niekoho tretieho, čo vôbec nemá ani ten príspevok. A preto hovorím, že ja pre mňa tá zodpovedné podnikanie je skoro o nejakom tom dlhodobom cieli, ktorý sa nedá nejakým spôsobom kvantifikovať súčasne ani merať. Ani to ani podstatné podľa mňa. Dnes už vlastne spolupracujete aj s nami dlhodobejšie. Čo vás práve viedlo k pripojeniu sa k našej platforme? Aj keď, ako hovoríte, ste úplne iná firma, tie ciele sú úplne inak a tak ďalej, ako možno klienti, ktorí sme tam mali. Čo vás viedlo k pripojeniu sa, ako hodnotíte tú spoluprácu z vašej strany? A znovu tá spolupráca prišla od ľudí. To znamená, že znovu prišli ku nám kolegovia a povedali, že čítali o vás, čítali o Veronike a o nejakých príbehoch. Páčilo sa im ten nápad, bolo by dobre sa do toho zapojiť. Nakontaktovali sme a v podstate v tom fungujeme. Čiže u nás znovu neprišlo to o tom, že ja som sa niekde s vami stretol a buchol som po stole a povedal som, že tak toto ideme robiť, ale vzýšlo to priamo od kolegov, ktorí proste povedali, že to je super vec, je to dobrý nápad, poďme to podporiť. Na začiatku nikto nevie, aký to bude mať efekt. Akože budem úprimný, ale išla za tým tá myšlienka, čiže páčila sa im tá myšlienka, páčilo sa im za tým tie príbehy founderov, zakladateľov, ľudí, ktorí za tým sú a prišli s tým, že či to nechceme podporiť a poďme do toho, tak sme zostali. Takže úprimne povedané, vzýšlo to od ľudí u nás rovnako ako všetko ostatné. No momentálne sa teda pridala už aj vaša česká pobočka iCase. Aké vidíte možno tie najväčšie benefity z tej spolupráci v rámci toho, že ste s nami už niekoľko rokov? Ako to vnímate? Ako vnímate platformu vy ako manažer, možno ako partner hlavne a z tohto pohľadu vášho? Mne sa páči to, že tam je v podstate, že človek vidí tie firmy, ktoré sú toho zapojené, že aké aktivity robia, čiže mne sa páči tá možnosť inšpirácie a často sa stáva, že proste kliknete na aktivitu niekoho iného, zapáči sa vám, dáte mu tam ten well done a súčasne komunikujete aj interne, že bolo by dobre takéto niečo spraviť, lebo je to super myšlienka, čiže tá inšpirácia je super. Druhá vec je, že mne sa páči, že môžete superiť a ono to trošku motivuje, ale ono je to superenie také super, že sú to proste rebríčky, kde by sa napríklad EKZ a Tesco nikdy nestretlo, pretože to je iný typ biznisu, iný typ veľkosti a viete tu superiť s firmami, ktoré majú úplne nejaké iné tie mená, čiže je to zaujímavé z tohto pohľadu, že keď je človek súťaživý a myslím to teraz v tom určite v tom dobrom. A, no a potom je tá komunikácia, to znamená, že treba si zobrať, že tie my ako všeobecne sme sa nikdy nejakým spôsobom nechválili s tými aktivitami, s výnimkou možno interne. To znamená, že interne sme sa tie veci chválili a boli sme radi, keď hlavne kolegovia vedeli, čo sa urobilo, prečo sa urobilo a sme sa z toho interne tešili. Navonok sme to nejakým spôsobom nejako nekomunikovali a nebolo to pre nás až tak dôležité. Na Smarthead aj cez tie reporty a podobné veci a tie newslettere komunikuje aktivity tých rozličných firiem, ktoré sú do toho zapojené. Čiže zase navonok je to nejaká forma, aj nazvem to zase zviditeľne a nechcem, aby to znelo zle, ale je to aj komunikácia navonok, ktorú sme doteraz nerobili a je to súčasťou. To znamená, hlavne tá inšpirácia, určite to je na komunikáciu aj voči potenciálnym zamestnancom, kolegom a podobným veciam, to s tým súvisí. Taká tá nejaká súťaživosť, rankingy, ale a tá komunikácia navonok. Ale pre mňa určite hlavne tá inšpirácia. Myslím si, že to je asi takéto najlepšie. To je na jednom mieste a človek si tam vie fakt pozrieť, čo robia iné firmy a není to o tom, čo robia za účelom dosahovania zisku, ale čo robia v tom dobrom segmente, ja to volám, a inšpirovať sa. Akože je to vec, kde tam nefunguje nejakým spôsobom konkurencia v tomto zve. To je len tá myšlienka urobiť niečo dobré. Takisto ste veľmi súťažili vecne v našich rebríšekoch veľmi vysoko, ako hovoríte, aj napriek naozaj, že sa vám to darí. Ja by som vám týmto aj veľmi rada poďakovala a ja by som veľmi rýchlo prešla, máme na vás aj nejaké otázky, takže by som prešla veľmi rýchlo aj na Q&A vo slajdo, pretože naši zákazníci sa naozaj pýtajú. Máme tu na vás aj otázku, pán Pašek, ako vidíme, dobrý deň, otázočku, počkajte. Takže, pán Pašek, chcela by sa zeptat, zda vnímate vaše udržateľné aktivity a jej komunikácie ako zvýšenie lojality vašich zamestnancov zákazníku, ďakujem.
Klam by som, keby som povedal, že nie, že určite nevidím. Určite ten efekt tam je. Samozrejme, neviete to zmerať, ale stáva sa nám už relatívne v poslednej dobe, a teraz neviem, či to súvisí len so samotným smart headom, ako nechcem teraz povedať, ale všeobecne, že sa vám prihlasujú potenciálni uchádzači o zamestnanie, že chcú vás pracovať, a stalo sa nám, už máme aktuálnych kolegov z hodou okolností právnikov, kde na kolegyňu, ktorá nastúpila ako advokátka, výslovne ako keby najviac zapôsobili tie mimo podnikateľské aktivity a všetky tie veci, ktoré od nás čítala. Čiže určite áno. Čo sa týka ako keby zákazníkov, priznám sa, že nevidím to ako hlavný cieľ. To znamená, že z môjho pohľadu není možno cieľ u nás urobiť si nejakým spôsobom image, aby ten zákazník u nás bol. Ja verím tomu, ale zase ono to spôsobom nejakým spôsobom súvisí, že keď tu budeme mať dobrých kolegov okolo seba, ktorí pre tú firmu budú chcieť pracovať, tak tí kolegovia, ak sa to budú dobre cítiť a dajú tomu všetko pre tú firmu, tak to pocítia aj tí zákazníci, a tí zákazníci budú dávať referencie na nás sami od seba, a on to je taký nejaký prenesený efekt. Čiže u nás je to výslovne primárne zamerané na kolegov, aby chápali, že čo je tá naša DNA, aby boli súčasťou toho a páčilo sa im to, a aby sa tu cítili dobre, ale nie pre priestory, nie pre prácu, ale pre to všetko, čo tu robíme. Mm-hmm. Pán Vašek, máme na vás ešte jednu otázočku, že ako stredne veľkej spoločnosti, ako vám pomohol Profil zmanažovať dáta v udržateľnosti? To by bolo možno skôr ako keby otázka na u nás zase BD, marketing, HR a admin, to sú ako keby kolegyne, ktoré s tým profilom najviac pracujú, ale určite, ako my nemáme žiadny iný tool, ktorý by sme používali, to znamená, že používať niečo, čo už je otestované, zabehnuté a funguje, je pre nás ďalšia výhoda, ale priznám sa, my až tak na tie reporty netlačíme. A to ja hovorím, to je náš, my netlačíme až na to, aby sme niečo merali. U nás je hlavný ten cieľ, že máme tu nejakú víziu, myšlienku, kam by sa to malo smerovať dlhodobom a chceme to podporiť. Čiže možno nie som tá správna osoba na toto, že či to, pre mňa už len to, že to existuje, že z toho súčasťou stále viac a viac firiem a môže byť toho súčasťou a má to nejaký dobrý dopad, je pre mňa to najdôležitejšie. Tak vám ďakujem. Mám tu aj otázočku, veľmi pekne, aj za váš čas. A ja mám tu aj otázočku na pána Kondaša a pani Pšeňákovú. Ak sú ešte s nami, pán Kondaš je ešte tu, tak máme otázočku, jestli je pre vás ako lokálne babičky Tesco ťažké presadiť udržateľné programy? Či je to ťažké, alebo nie je to ťažké, ak to máte raz v strategii, ja myslím si, že to je ten kľúč ku tej odpovedi a to je ten kľúč ku tomu postupu, dostať to do strategie firmy. Ako náhle je to v strategii firmy, tak tým pádom sa to berie potom, by sa to malo brať teda veľmi vážne a manažment by to mal brať vážne, mal by na to alokovať potom aj potrebné zdroje, ako nielen finančné zdroje, ale aj povedzme aj ľudské zdroje na to. Čiže tam to niekde začína. Ako náhle sa toto urobí, tento krok sa pripraví, tak potom je to relatívne jednoduché. Možno by som teda povedal tak, že v prípade vlastne nadnárodných firiem, ktoré majú vlastne globálne ciele, tak je to stále potom o tej diskusii, že akým spôsobom vlastne implementovať ciele, ktoré sú vlastne stanovené niekde ako vlastne v centrále, akým spôsobom ich implementovať na tých lokálnych trhoch, tak aby reflektovali vlastne tie reálne možnosti, ktoré sú. A v tomto smere treba povedať to, že my napríklad ako v niektorých aktivitách, samozrejme, ako keby sme nasledovali našich kolegov vo Veľkej Británii a v Severnom Mírsku, ale v niektorých aktivitách ich predbiehame. Takže ako po tejto stránke je to stále nejaká taká vzájomná, ani nie súťaživosť, ale možno ako na to vzájomná spolupráca, tak aby sme sa vedeli navzájom mnohých vecí inšpirovať. Katka. Nepovedala by som to lepšie. Práve, že sme lokálni, ale cítim veľkú podporu v stratégii, lebo tá udržateľnosť je v stratégii Tesca. Niekomu to môže znieť tak... Čo to znamená? Ono to znamená, že tak ako sa pozeráme na profit, zisk, obchody, otváranie, množstvo iných vecí v rámci klasického biznisu, takisto sa pozeráme na udržateľnosť a je tam zahrnutá. Takže práve, že cítime veľkú podporu a keď prídeme aj s dobrými lokálnymi aktivitami v rámci Tesca lokálne, tak od nášho najvyššieho manažmentu vyslovene cítim podporu. A vieme tvoriť veľa lokálneho a podporovať lokálne aktivity. Uh-huh.
Ďakujem veľmi pekne. Nevidím. Pán Kondáš, ešte je tu na vás otázočka rýchla teraz akurát. Či používate metriky ECG? Metriky, musím povedať, že metriky ECG ako v danej chvíli na samotné reportovanie my tu v Českej republike nepoužívame. Tesco skupina používa 43 metrik na reportovanie, čo je naozaj strašne veľa. Ono to zase vyplýva z toho, čo som povedal predtým, že tým, že firma je kotovaná na londýnskej burze, tak musí reportovať podľa rôznych metrik. Katka môže potvrdiť, že my sme sa rozhodli o tom, že teda na to, že budeme vlastne reportovať teraz od tohto roku a teraz vlastne chystáme náš posledný Little Helps Plan report, to je vlastne report o udržateľnosti podnikania a budeme to reportovať podľa princípov Global Compact. To je vlastne princíp reportovania OSN. Takže, ale zase na našej korporátnej stránke Tesco PLC je možné nájsť všetkých tých 43 štandardov, podľa ktorých reportujeme a naozaj sú tam veľmi komplexné štandardy, podľa ktorých sa musí reportovať. Je tam napríklad Dow Jones Sustainability Index, ako to je tá najväčšia alebo najkomplexnejšia forma reportovania udržateľného biznisu vôbec. Mm-hmm. Dobre, ďakujem vám veľmi pekne. Už nevidím na vás ani žiadne otázočky, takže vám aj veľmi pekne poďakujem za váš čas, aj za to, že ste zdieľali množstvo informácií s našimi, našimi účastníkmi webináru. Ja možno prejdem teraz na otázočky, ktoré sú na mňa alebo na Smarthead. Je ich tu pár, tak sa do toho pustíme. Dobrý deň, pani Gabriel. Chcela by sa zeptať, v jakých jazycích je možné používať Smarthead platformu? Smarthead platforma, veľmi rýchlo aj prekliknem, aby ste to videli, v jazyk je momentálne možné používať v 5 jazykoch. Je plnohodnotne v angličtine, slovenčine, češtine, nemčine a španielčine. Takže dúfam, že som odpovedala veľmi v krátkosti a výstižne na otázku. Idem ďalej. Zdravím pani Mokošák, rád by sa zeptal, kolik administratorov môžeme mať na Smarthead profilu. Monika, administratorov môžete mať neobmedzený počet, čiže ak vás je v týme 13 alebo 3, tak môžete byť všetci administratóri profilu. Administratorov si potom vlastne veľmi jednoducho pridávate, vytvoria si všetci užívateľský účet a sú pridaní potom v rámci ako administratóri pod vašu firmu. Jak vypadá, Jaroslav Nutiel, dobrý deň, sa pýta, jak vypadá automatický newsletter, tak to si môžeme pozrieť, takže idem naspäť do našej smart spoločnosti. Čiže v nastaveniach môžeme si to prekliknúť, kde sme už boli, sa nachádza teda časť automatický newsletter. Ako vidíte, importujete si tu nové kontakty cez CSV file. Veľmi ľahko si teda, ako som hovorila, vyberiete, či to chcete týždenne, mesačne alebo štvrťročne. V akom chcete jazyku newsletter, aby prišiel, čiže napríklad dáme teda češtinu a odošlete napríklad testovací e-mail na svoje kontakty. Kontakty tu môžete veľmi rýchlo updateovať, čiže napríklad, keď tu máte svojich zamestnancov, niekto za firmu opustí, veľmi rýchlo potom už nemusíte pracovať so CSV file, ale naozaj tie kontakty sa tu dajú upraviť, dá sa upraviť meno, priezvisko, e-mail, dá sa kontakt vymazať. Takže takto vyzerá vlastne tá časť, kde sa vytvára automatický newsletter. Máme tu ďalšiu otázku. Jak vypadá príspevok na sociálnych sítich zdieľaný z platformy Smarthead? Môžeme sa pozrieť, môžeme si to jednoducho aj vyskúšať, by som povedala. Takže máme napríklad našu firmu Smart Company, aktivitu. Interný tým pro udržateľnosť. Aktivitu teda môžeme jednoducho šérovať, napríklad na LinkedIn. LinkedIn je černý. A ako som hovorila, aktivita má základný teda obrázok, ktorý si zvolíme ako hlavný obrázok tej danej aktivity a môžeme jednoducho vytvoriť ten tím a príspevok vyzerá takto. Čiže je to teda
prelink na tú aktivitu a môžete k tomu v jednoduchosti napísať nejaký príspevok, dať hashtagy a zdieľať. Čiže je to prelink ako keby na platformu udržateľnosti SmartHead. Dobrý deň, jak sa monitorujú cíle na SmartHead? Dúfam, že správne chápem, že sú to cíle udržateľnosti. To monitorovanie si môžeme takisto prejsť. Čo sa týka teda časti administratorskej, kde vidíte reporty, ako už spomínala aj pani Katarína z SK, ktorá vyzdvihla práve to, že dokážu veľmi rýchlo reportovať tieto cíle. Všetky aktivity, ktoré urobíte v rámci daného cieľa, sa počítajú a reportujú a tie si potom veľmi rýchlo dokážete stiahnuť v PDF-ku. Čiže tie ciele a všetky aktivity v rámci buď daného obdobia, celé histórie alebo posledného roka dokážete veľmi takto rýchlo tu mať. Čiže je tu časť aj ciele udržateľného rozvoja. Tie si dokážete stiahnuť a v rámci každého cieľu sa vám potom opíšu aktivity, ktoré ste urobili. Dobrý deň, pozeral som na balík Enterprise a Professional a všimol som si, že obsahuje onboarding. Čo všetko onboarding zahrňa? Takže onboarding, pán Jan, ďakujem za otázku. Onboarding zahrňa teda základné informácie o tom, ako pracovať s profilom, ako si vytvoriť profil, updateovať teda informácie o filme, updateovať všetky potrebné certifikáty, uploadovať. Ďalej takisto prejdeme tým, ako pridávať nové aktivity, čo všetko k nej treba pridať, aké informácie a tak ďalej. A zároveň informujeme našich zákazníkov, ako používať náš marketing kit, čiže ako si možno downloadnúť, vytvoriť ten SH-seal, ten button na vaše web stránky, pomáhame s vytvorením QR kódu na produkty a tak ďalej v rámci onboardingu a samozrejme odpovedáme na vaše otázky, ktoré pri onboardingu nastanú. A posledná otázka. Dobrý deň, jak je možno prepojiť SH s webovými stránkami spoločnosti? Pripadá mi nešťastné pouze na stránkach spoločnosti uvázať odkaz kam si. Ďakujem za otázku. Samozrejme, v rámci vašich stránok môžete zvoliť teda preklik cez ten SH seal, čo vás privedie na profil udržateľnosti. Zároveň vlastne môžete používať ten QR kód a vlastne prepojenie cez QR kód, čiže že ste naozaj súčasťou platformy SmartHead a zároveň momentálne pripravujeme aj tzv. Embedovanie SmartHead profilu do web strán k našich klientov. Mapujete aj aktivity, prípadne máme novú otázku, ďakujem. Mapujete aj aktivity, prípadne dávate odporúčania, aké aktivity môžeme ako firma robiť. Veľmi záleží, kde sa firma v rámci udržateľnosti nachádza. Ako som už ukazovala, všetky firmy našim produktom alebo to, čo je súčasťou platformy, je analýza udržateľných aktivít. To vlastne spomínali už aj naši klienti, pán Pašek, že naozaj dokážete sa inšpirovať v aktivitách, ktoré ako firma v rámci druhu aktivít, ale aj v rámci toho, že kde ako firma, v akom ste industry a tak ďalej, dokážete sa veľmi rýchlo inšpirovať. Je to naozaj v niekoľkých jazykoch viac ako 1500 aktivít, kde naozaj dokážete sa inšpirovať, čo robiť pre svojich zamestnancov. Dokážete si to filtrovať, čiže keď chcete napríklad podporiť ľudské práva, čo robiť, keď chcete podporiť napríklad zamestnancov, hej, dokážete sa naozaj inšpirovať. Čiže na tej platforme je naozaj veľké množstvo inšpirácií pre vás ako firmu, čo robiť, ale zároveň samozrejme vieme firmám aj pomôcť na začiatku, keď je firma na úplnom začiatku v rámci udržateľnosti s tým, nastaviť si tú stratégiu, pomáhame, ako som hovorila, vieme nastaviť aj ciele
udržateľného rozvoja a tým pádom pomôcť aj s tým kikofnutím vlastne prvých aktivít. Nevidím už žiadnu otázku, na ktorú som neodpovedala, takže by som vám všetkým rada zároveň poďakovala za váš čas, za to, že ste tu s nami naozaj boli a že ste sa zúčastnili nášho webináru. Samozrejme, ak máte ešte nejaké otázky, tak ma neváhajte kontaktovať, či už e-mailom alebo telefonicky. Môžeme si buknúť samozrejme spoločný online call alebo stretnúť sa osobne a ja budem sa tešiť na možno prípadnú spoluprácu a tomu, že spoločne pridáme a ďalej posunieme udržateľnosť. Ďakujem veľmi pekne za váš čas a prajem vám pekný večer. Dovidenia.